Príjemný dobrý večer vám prajem, vítajte. Je mi cťou vás tu privítať v Staromestskom klube, v divadelnom klube 10x10. V takomto počte, ako sa tu stretávame, snáď prvýkrát máme takto nabitý priestor, že doslova na prístelko. Tak dúfam, že sa budete dneska cítiť tu s nami príjemne. V tejto sezóne sa stretávame druhýkrát. Je mi cťou privítať medzi nami pána doktora Ivana Rusnáka. Pekný večer. Pán doktor, cestovali ste z Liptovského Mikuláša k nám do Bratislavy a už rok sme pripravovali tento rozhovor. Väčšina ľudí, ktorí tu dneska sú, sa poznal sa s ním osobne, oni ste hovorili, že ani jedného snáď. Ja zopár. Takže sú to ľudia, ktorí väčšina z nich pozná oblasť, ktorej sa aj vy venujete, vy ako lekár. 45 rokov už pôsobíte ako lekár a od tých 90. rokov sa venujete hľadaniu aj hlbších príčin. My sme sa tu rozprávali o tej vašej ceste, čo ste všetko prešli. Ja by som vás chcel požiadať na úvod, aby ste nám naznačili tú vašu cestu v tomto živote. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Pravdu povediac, absolvoval som už veľmi veľa stretnutí s ľuďmi, ale to, že vás prišlo dnes večer toľko a že museli dávať prístavky a aj prístelky, to ma veľmi teší, ale zároveň aj zavezuje. Cítim veľkú zodpovednosť a chcem, aby sa to vaše očakávanie, s ktorým ste nepochybne prišli, naplnilo. A čo sa týka toho môjho predstavenia, no ak už pracujem 45 rokov a skončil som 24 ročne, tak ľahko počítate, že mám 69, že študoval som tu v Bratislave a snažil som sa v tej našej klasickej medicíne dosiahnuť maximum možného na úrovni okresnej nemocnice v Liptovskom Mikuláši. Ja som inak Ružomberčan. To snáď tým, čo poznajú doktora Bezdieka, čo si hovoril, lebo on tiež dlhú dobu pôsobil zhodou okolností v Ružomberku, i keď sme sa nikdy pochopiteľne nestretli. Takže poctivo som študoval, robil som prvú atestáciu z vnútorného lekárstva, druhú, nastavovú atestáciu z porovládkovej premenia výživy, to sa týka viacej cukrovky. Robil som kandidatúru z oblasti pečeňových ochorení, hlavne som sa venoval v oblasti alkoholových poškodení pečenia. Robil som aj organizačnú atestáciu a sociálne lekárstvo. Urobil som maximum, čo sa dalo a viete ono, v tých takých 35 až 40 rokoch je doktor najmúdrejší. Všetko už vie. Všetko sa mu darí. A zrazu ma napadla taká myšlienka, že doktor, čo sa prechodíš? Aj tak ti všetci pacienti pomáhajú. Je to fakt a pravda. To je jediná istota, ktorú mám. Ale to je kdesi hlboko v nás skryté. To vám poviem, povedzme, moja vnúčka malá, bol som v Trenčíne teraz, takže to už má, teraz už má na 16 alebo 16. A keď mala, ešte do školy nechodila, išla do školy, mala 5 a 3 čtvrte. Moji si ju všimli, ako chodí po byte, nevidela, že ju sledujú a rozkladá si ručičkami. Na čo to všetko je? Babka zomre, detko zomre, malý Šimon, to je 3 roky mladší, malý Šimon zomre, no na čo to všetko je? Je teda asi to volanie po zmysle života, prečo sme tu, aký to má význam, je v nás dnes hlboko skryté. My o tom odchode neradi hovoríme, ale on je jediná istota, ktorú mám. A potom niekto to vedie k beznádeju, nejakej beznádejnosti, ale to mňa prebudilo z toho klasického hľadania, kde som sa učil do maxima, mne sa v škole darilo, nebudem hovoriť o tom, to je zbytočné, ale videl som, že niekde to má chybu. Že naša medicína sa naozaj snaží poctivo, že chce ľuďom pomáhať, že robí, čo je možné, máme vynikajúcu techniku, máme stále nové a nové lieky. Ale zásadne sa ľudský vek nepredlžuje. Niečo snáď, ale zásadne nie. Pritom my vieme, že biblicky sme mohli dožívať v zdraví 120 rokov. Priemerne žijeme okolo tých 75, ženy o niečo viac, muži o niečo menej. A všetci odchádzame predčasne, lebo sme chorí. Že ako to s tými chorobami je? My sme sa učili, ako chorobu diagnostikovať, ako liečiť, aká je predpoveď ktorejkoľvek chorobe. Učili sme sa, ako sa vyvíja, tomu sa vraví patogenéza. Niečo aj o etiológii, teda prečo.
Ale to sa tak vždy nejak veľmi rýchlo od toho sme odbehli k tým ďalším, ktorých sa vyznáme. Ale ja vám zistil som zrazu pred 40-tkou, že naša medicína vlastne vôbec nepozná príčiny chorôb. Môžeme to potom v diskusii hovoriť. Nepozná. A neby tu bol ktorýkoľvek pán profesor, tak sa s ním môžem pustiť do debaty od vysokoodbornej a dokážem mu, že nepoznáme príčiny chorôb. Že prečo chorieme? Kde je tá podstata? A tak som začal hľadať, hľadal som a našiel som. Nemyslím si, že som na konci cesty poznania, ale že objavuje sa cesta, ktorá ukazuje úplne nové obzory. Ale to je, keď to povieme, to je skok. To prejsť ako z klasickej fyziky na kvantovú fyziku. Je to stále fyzika, ale úplne iná. Takže to je dôležitá úloha v súčasnej doby, pretože my stále len liečíme, ale ľudia nezomierajú zdraví. My by sme mohli zomrieť zdraví. Na vyčerpanie energetických systémov organizmu, každá pozemská bytosť živá má svoj stanovený vek. Pes nefajčí, nepije, žije v ekologickom domčeku na okraji lesa, pes sa nedožije viac ako 15 rokov. To je druh pes, má zhruba 15 rokov. Druh pozemský človek mal možnosť vyššiu, ale ona je podstatne nižšia, ako mal možnosť. Niekde robí človek chybu. Kde? Nepohneme sa ďalej do toho veľkého skoku, pokiaľ nepochopíme, že človek to nie je len to, čo vidíme. Veď my väčšinu nášho života prežijeme v skrytu svojho vnútra, poviem v duševnej sfére. Skúste si predstaviť, že máme nejaké také zariadenie, ako je mobil, dali by ste si ho do vrecka ráno a nahrával by všetko, čo si cez deň myslíme, čo prežívame, čo v monologoch či vnútorných dialogoch hovoríme. Kto z nás by bol taký, že by povedal kľudne, všetci si to môžete zapnúť túto do USB kľúča a pozrieť si a vypočuť všetko. Odpovedzme si sami na to. Doktor, niektorí teraz odmyslenie hovoria, že veď sú na to inštitúcie, čo toto všetko počujú. No tak áno, ale to sú také, čo idú cez médiá, to sa, ale to v naše vnútro nie. Tam, ale my väčšinu žijeme tak, že my vnútro. A my komunikujeme medzi sebou aj neslovne. Psychológovia hovoria, že 2/3 našej komunikácie nonverbálne, teda bez slov. My sa javíme zmenou tváre, gestami, tvárom očí, žiarením z očí. A že to, keď začneme vnímať, zistíme, že my slova vôbec nepotrebujeme. Vidíte, idú dvaja po ulici a jednoznačne vám je jasné, že sú zamilovaní. Toto vidieť. Príde dcera domov a mama sa jej spýtuje, kde si bola mama. A mama počúva, čo dcera vraví a mama vie, že dcera nehovorí pravdu. Jednoznačne to cíti, vie. My musíme pochopiť, že človek nie je ani bytosť viditeľne fyzická, ale že podstata naša je vo vnútri. Ja si myslím, že tu je také publikum, kde to nemusíme nejak rozširovať. Sme bytosti duchovno-duševné, ktoré prišli na tento svet za nejakým účelom. Že máme tu nejakú úlohu pre seba sami i pre svoje okolie. A že naša medicína nepostúpi ďalej, pokiaľ bude považovať naše psyché, našu duševnosť za funkciu mozgu. Že to je predsa mozog je pozemská zložka. Veľmi jednoduchúčko, pretože my sme sa nikdy nestretli a ja začínam obyčajne prvé stretnutia tým, že sa spýtam, myslíte si, že som ja to, čo vidíte? Alebo že pán magister je to, čo vidím? No, zamyslíme sa nad tým. Ja poviem, že nie. Nie, ja nie som to, čo vidíte. Prečo? Pretože to je moje telo. Vidíte moje telo. A keď poviem k tomu prívlastok moje, môžeme povedať moje auto, môj dom, moje telo. Ale to, čo je moje, nie som ja. Ja je jedinečné slovo. V celom vesmíre ja som len ja. To môžeme len o sebe povedať. A to, čo vidíme, je môj domček, ktorý som dostal biologickou formou narodenia sa, do ktorého som vstúpil a som tu až do smrti. A že
pokiaľ nepochopíme, že sme bytosti duchovno-duševné žijúce v tomto tele a podľa toho, ako ja bytosť duchovno-duševná žijem, tak sa to na mojom tele javí. Ak žijem správne, to telo je zdravé. Ak žijem nesprávne, telo ma upozorňuje, že niekde robím v tom mojom systéme chybu. My sme bytosti ešte raz duchovno-duševné, ktoré majú jednu danosť a vlastnosť. My musíme stále niečo chcieť. To sa nedá vypnúť. Skúste si to predstaviť, aj keď niekto povie, dajte mi všetci pokoj, ja už nič nechcem. Chcem, čo? No pokoj. Rozhodol sa pre pokoj. Teda náš celý život beží v systéme v rámci danosti vôle, chcenia. Bytosti duchovno-duševné majú dar vôle. Dokonca slobodí vôle, povedzný stup. Ale v tom sme slobodní, ale následok je mimo našej moci. Teda žijeme v systéme rozhodnutie a prežívanie následku. Vo fyzike je to okamžite. Buchnem pesťou po stole, stôl buchne moja pesť. To je okamžite. Ale keď zasejem zrnko maku, za pár mesiacov mi rastie makovica. Ale to babičky vravievali, dieťa moje, čo si zaseješ, si musíš zožať. Mysleli na ten mak alebo pšenicu? Nie, mysleli na život. Naši starí predkovia boli veľmi múdri. Mysleli na život. Čím my sejeme? Sejeme každým rozhodnutím. A za každé rozhodnutie musí prísť žatva. Ja som sa rozhodol, ako ste povedali, prísť z Mikuláša, tak mám žatvu. Vy ste sa rozhodli prísť sem, no tak máte ako následok žatvu mňa. Už či chcete, či nechcete. Môžete sa rozhodnúť znovu a povedať si, ja idem preč. To by bolo ďalšie rozhodnutie. Takže toto je celý náš systém života. Pod tlakom vôle musíme stále niečo chcieť a za to musíme niečo prežívať. To si dajme ako prvý bod. Ako istotu. Je to tak. Ja si myslím, že s tým nebudeme o tom diskutovať. A je tu snáď niekto, kto by nechcel byť šťastný? Nech zdvihne ruku. A keďže sú tu skoro takmer všetko ľudia zo školy etikoterapie a kurzov etikoterapie, tak to je tá prvá otázka, čo sa ich pýta. Áno, no takže všetci to odsúhlasili. Vidíte, na tom sa zhodneme, že chceme byť šťastní. No, o tom niečo pochybovať. Takže to sú dva základné postuláty, že stále musíme niečo chcieť, žijeme v rozhodnutiach a následkoch. Celý náš život sú len tieto dva kroky. To je dvojkrokový systém. A prídem ešte aj k ďalším pevným. Takže toto je to základné. Pokiaľ si toto neuvedomíme, tak sa nepohneme s medicínou ďalej. Existujú formy, ktoré sa volajú psychosomatické, ale psyché stále je považované za produkt mozgu. Ale keď odtiaľto odídeme, ja si myslím, že tu nie sú ľudia, ktorým to treba bližšie vyjasňovať, že niečo odchádza však, a že by toto pominutelné telíčko vytvorilo niečo nepominutelné, čo pôjde do iných sfér tohto stvorenia. Len toto medicína zatiaľ nechce akceptovať. Čo nie je dokázateľné, neexistuje. Ako v štrosi. A objavujeme stále nové lieky. Účinné, veľmi drahé. Komu to nahráva, tušíte? Pritom príroda nám dáva v podstate skoro všetko. Aj tie lieky sú po väčšine kopírované z prírody a vylepšované a predražované. A my už sme naučení ako doktori dávať pozor, to aby nám lieky neublížili, a tak liečíme choroby z liečenia. Ak dáme niekomu anopilín, tak 60% potrebujeme dať aj niečo, čo potláča produkciu žalúdkovej kyseliny, lebo aj po acilpilíne, anopilíne sa objavujú vredy. A tak dáme vlastne tie lieky všetkým. Komu nahrávame? Hádajte. Kto na tom profituje? A to nehovorím z vlastnej hlavy, to som si vyčítal. Robili veľké štúdie v Spojených štátoch, keď sa na ne tak obraciame, v tom, čo nového vo svete, čo je správne v týchto oblastiach medicíny, tak sa zistilo, robili tú štúdiu viac ako skoro 25 rokov. A vidíte, čo zistili? Zistili, že v amerických nemocniciach sa ako príčina smrti na štvrtom mieste umiestnili lieky. Lieky v dobrom úmysle podávané. V amerických nemocniciach, áno, vezmeme cievne komplikácie, nádorové ochorenia,
povedzme úrazy AIDS, ale tam sa to tak trošku ešte prelína, ale zistilo sa podľa toho, aký štatistický spôsob sa na to vybral, že na štvrtom mieste sú lieky. Pridávajú sa stále lieky a lieky. My len stále liečíme, ale neuzdravujeme. My musíme prejsť na systém uzdravovania. A z praxe, dobre, pracoval som na oddelení vnútorného lekárstva, robil som na jednotke intenzívnej starostlivosti, robil som na dializačnom stredisku, robil som v gastroenterologické ambulancie, taký všestranne orientovaný internista. Jeden pán na dialýze mi vraví večer, viete, čo mám nejakú ťažobu od žalúdka, dajte mi dačo od toho. Pravím, počkajte, pán inžinier to bol, pozriem sa, a som si spočítal. Viete, koľko tabletiek užíval každý deň? 53. To nepreháňam, lebo som si to fakt spočítal. Bol to aj vitamín C a vitamín B6, ale spolu tých tabletiek za deň bolo 56. Čiže 53. Skúste si to vynásobiť krát 30, to je 1500 zhruba za mesiac, to je 18 000 za rok. To nemôže prospievať organizmu, to sa nedá. Nás učili na farmakológii, že pokiaľ pacient užíva viac ako 3 druhy liekov, ich účinok je neistý. Totiž dochádza k takým chemickým reakciám, takým interferenciám, keď to povedal veľmi múdro, že nikto nevie, ako to vlastne účinkuje. Niektoré lieky sa vylučujú cez pečeň, niektoré cez obličky a tak ďalej. Nikto nevie. Každý má iný metabolizmus, niekto rýchlejšie, niekto pomalšie. Čo to my nastvárame? To vidieť z tých amerických štúdií. Ja som čudoval som sa, že to vôbec bolo možné uverejniť. Bo to sú prísne strážené veci. Že niečo takéto vyšlo v časopise akosi nepopulárnom, ale vedecky proste pre lekárov, že to tam bolo uverejnené. Takže vidíme, že ideme do nejakej slepej uličky medicíny. Že treba urobiť nový krok a ten krok sme si povedali, že ten krok musí byť pochopení toho, že človek nie je bytosť duchovno-duševná, že je bytosť duchovno-duševná, ktorá žije v tomto pozemskom tele. A pokiaľ toto nepochopíme, tak sa nepohneme ďalej. Pán doktor Bezdiek toto vlastne priniesol do tejto našich zemepisných šírkach v 30. rokoch minulého storočia. Odvtedy, ale žiaľ, ukazuje sa, nie sme múdrejší, lebo práve to smeruje smerom, akým vy hovoríte, že tá chemizácia zdravotníctva a spoliehanie sa na tabletku, ktorá je všemocná, sa posiluje. Kde vidíte príčiny, že to takto je? No je to len v tom, že sme tak v nízkej úrovni duchovného vývoja a na druhej strane sme do toho neustále tlačení farmakologickými spoločnosťami, ktoré na tom obrovsky profitujú. Najziskovejší tovar nie sú zbrane. Malo to náš na chémia riekov. A že či je vždy morálna, o tom tu nebudeme hovoriť, nepohneme sa ďalej. Toto sú podľa mňa dve základné príčiny, ale v tom, že ľudstvo ako celok nevie, nechce akceptovať to, že sme bytosti duchovno-duševné, ktoré žijú citový život. A ja vám to poviem v krátkosti tak, že my bojujeme so zákernými chorobami, ale choroby nikdy nie sú zákerné. Oni sú v Božom pláne, aby nás upozorňovali, že robíme niekde chybu. Niekde je to jasné, ak niekto fajčí, tak počase bude mať zápal priedušiek. My ho budeme liečiť, zápal priedušiek stíšime. On ide do života bez zmeny, tak sa to musí vrátiť. Robil chybu, že poškodzoval svoj nástroj, pretože ešte raz, ja som dostal do vena teličko istých kvalít, každý trošku iný, to má svoje skryté, to ako si dôvody, prečo to tak musí byť, keď sme všetci rovnakí, ani kvalitou materiálu. To sú záležitosti týkajúce našej dávnej minulosti, minulých príchodov na tento svet. To má svoju veľmi dôležitú úlohu. Tam sú poistky, o tom si môžeme snáď porozprávať na záver, ak by ste chceli. No takže choroby nie sú nikdy zlé. Choroby sú len prísne, chcú nám ukázať, že niekde robíme chybu. V tom fajčení je to celku jasné. Nehovoriac o tom, ale my si musíme dávať otázky, prečo? Že, nie že fajčí, ale prečo fajčí? Čo ho poláka do toho fajčenia? Naša medicína na tieto otázky
nevie odpovedať. A je čas, aby sa to pohlo a ja som rád, že žijúc od narodenia v tom meste, kde sa pohyboval pán doktor Bezdek, knižočky som čítal o etikoterapii, boli to jedni z prvých, ktoré ma pohľa na tejto ceste, ako si štartoval. A potom som hľadal ďalšie a ďalšie a ďalšie. Takže on bol zakladateľom okresnej nemocnice v Ružomberku. Robil v oblasti, viete, to by alkoholových poškodení zdravia. Robil v sociálnej sfére, robil veľmi veľa, veľmi múdrych vecí. On bol veľmi blízko rodine, ktorá sa stýkala s Tolstým. Z Ružomberka bol doktor Makovický, ktorý bol osobným lekárom Leva Nikolajeviča Tolstého. Takže Ružomberok má čosi v sebe, že produkuje takéto dušičky, ktoré sa týmto smerom ťahajú a môžem vám povedať, že už to nie je ojedinelé. My sa stretávame ako doktori, zdravotníci na takýchto stretnutiach už viac ako 15 rokov, kde si odovzdávame skúsenosti a klasickú medicínu nezavrhujeme, lebo ona, viete, keď niekomu otrhne nohu, no treba doktora, chirurga. Keď má niekto infarkt, nebudeme ho učiť o duchovných príčinách jeho chorob. Ale je čas, aby v tejto dobe, ktorá je plná stresov, sme pochopili, kde robíme, hoci v dobrých úmysloch, chyby. Pán doktor, toto ma zaujalo. Hovoríte, že sa stretávate ako skupina lekárov, ktorí takto inak vnímajú. A keď máte stretnutie, tak sa stretávate vo výťahu, alebo... Nie, no, takže boli od roku 1998 sme sa stretávali v Žiackej doline, v našich Liptovských horách. Koľko takých lekárov máme na Slovensku? No viete čo, ja som prvé také stretnutie, keď som organizoval, tam som si myslel, že príde aj zdravotné sestry, aj liečitelia, tak, ktorí sa venujú akupunktúristi, homeopati, kde nás bude zo 20-25. Prišlo nás asi 60 aj s rodinnými príslušníkmi, bolo tam 10 ročníkov a tie posledné už boli cez stovku hodne. A tie odnože fungujú v Čechách, Moravy, na Slovensku ďalej. Takže už sú to desiatky lekárov, ktorí už toto nepovažujú za cudzie. A som povedal teraz dôležité slovičko stres. Ja si myslím, že vysoko frekventované, ale skúsme, áno, pán Šeje dostal za to Nobelovú cenu, bol tuto z Komárna, išiel do Ameriky, dal základné informácie o strese, ktorý je univerzálny pre všetky živé bytosti, aj pre pozemskú bytosť s teličkom človek, pozemský človek. Ale my musíme ísť ďalej. Zvieratá sú spôsobené riešiť krátkodobé stresy. Zajac líška. No, zajac je v strese, že ho naháňa líška. Líška je v strese, pretože je hladná, ale ten stres skočí za minútu. Buď ho chytí a zajka to žerie, alebo zajka ujde a o 5 minút si chrumká trávičku znovu. My ale žijeme v dlhodobých stresoch. Ale nie je to, že nás naháňa líška. My žijeme v dlhodobo v psychických stresoch. Psychické stavy sú len dvojakého druhu. Mám blízke, príjemné, radosť, šťastie, blaženosť, láska a nepríjemné. Zlosť, trápenie, smútok, strach. A to z toho sú špecifické stresy. Toch rôznych typov. Ako do toho vstúpiť? Viete čo, keď hovorím o tom doktorovi, tuto, že kedy ma to prvýkrát začalo oslovovať. Lebo život má isté pravidlá, život nie je bez pravidiel. Život má svoje zákony, zákonitosti. I ten každý život, ako sme vravili, buchne po stole, stôl buchne moju ruku. Ale to je vo fyzike. Pamätáte si, že čo babičky vravili, dieťa moje, čo si zaseš, si musí zožať? Vraciam sa k tomu. Akú prvú príhodu som prežil, ktorá je veľmi inštruktívna, ako som to začal inak vnímať. Boli sme s rodinou práve v tej Žiarskej doline, to sme sa ešte nestretávali. Vraciame sa späť a na aute, ktoré tam bolo zaparkované pod leskom na malom parkovisku, už nebolo zrkadielko. No predstavte si, mne, dobrému človeku, nechám tam auto na hodinu, už nemám zrkadielko. Aj som sa začal trochu trápiť, aj trochu zlostiť, jo, chytia ma policajtom a tak ďalej. A potom ma zrazu niečo napadlo. Poznáte hlások svedomia?
si myslím, že všetci. Od malých detí. Jano, uč sa, zajtra budeš odpovedať z matiky. Ja. A odpovedať. Bude pršať brzy dážnik. Nebude. A zmokne. To sú jednoduchúčké príklady, ktoré prežil iste každý z nás. Ale keď mi ukradli to zrkadielko a už sme nastúpili do Škodovky 105, to sa dalo teda ešte šrobovať. Zrazu ma ten hlasok vraví. Čo si si zasiaľ, si musíš dožať. Čo to vraví? Aha, tak to by znamenalo, že ak ma okradli, to je žatva, tak ja som musel v minulosti niečo nepoctivo získať. Tak jemne som si to, áno, tvrdo to neukradol. No takže, tak som stíchol, išli sme na polceste medzi Žiarom, sú vidím a Smrečaným. Tam ten hlások znovu do mňa. Ty si nepamätáš? Kukurica? Okamžite mi bolo jasné. Dva roky predtým sme šli tiež z výletu a popri láne družstevnej kukurice od priehrady. No, tam bolo veľa ľudí, čo si kde tu odtrhlo z družstevnej kukurice, ale to mňa neospravedlňuje. Ja sa priznávam, vošiel som do toho kukuričného poľa takých, no a na Liptove opäť takých malých kukuričiek som si otrhol. A znovu sa mi vyjavilo v tom záznamníku. Ten hlasom mi vtedy vraje, doktor, čo to robíš, nehambíš sa? No. Moje rozhodnutie, môj čin som dokonal. Do mojej knihy života som zapísal. Kradol kukuricu za korunu. Maličko, to na to som zabudol. Vyjavilo sa mi to v tej zrkadielkovej chvíľke, keď to zrkadielko bolo vtedy za 400. Kukurička za korunku, čo si zaseješ? To si musíš zožať. Žatva za 400 násobok, nejde to vždy o tú finančnú hodnotu, ako príklad je to dobré. Máčik do zeme, jeden, a makovica 300 máčikov. Takže tam sa mi to prvý raz, som sa videl v tom spätnom zrkadielku, dozadu, čo som to urobil, som si povedal, no už nikdy viac. Začal som žiť ponovo, lebo keď by som to nevedel, tak sa začnem trápiť, ale to trápenie išlo odo mňa preč. Nebolo, už nebolo. Ako by bol nejaký kameň spadol, trošku som sa tak schúlil, no čo som to robil, už to nikdy nebude. Jenom to má veľmi veľa variácií. Nič ma už neokradli za tú dobu, potom 3 roky nič sa nestalo, to znamená, že to v poriadku. V jedno ráno prišiel za mnou jeden známy do mojej pracovne, kde som robil primára na internom oddelení. Prišiel za mnou v takejto dobe pred zimou, doniesol mi fľašu nemrznúcej zmesi, to bol Fridex a ešte aj trošku velfobinu do benzínu. Vieš, minulý rok ti zamrzol motor, tak sme ťa museli rozmrazovať v našej teplej garáži. Bol to vedúci garáži a v nemocnici. Ja nechcem, ja si kúpim. Viete, keby mi to doniesol pán magister, tak je to darček. Ale on to, no, ten vedúci garáži, mne ako známemu to, no, premiestňoval. No, viete, čo za tým bolo. Preto som to nechcel. To začal, vieš čo, to nie. Vezmi si to, pretože ty liečíš celú moju rodinu. Urazil by si ma. Dobre, polož to tam. Položil vedľa stola. Volal som manželke, vieš čo, bol tu ten a ten, doniesol to a to. Keď budeme platiť na konci mesiaca za telefón, ja tam pridám 100 korún, to bol ešte tá stará mena, aby som mal čisté svedomie. Nemal som čisté svedomie. Volal som, to je vybavené. Kukurička sa mi vrátila za 2 roky. V poznaní som sa posunul vyššie. Čo sa stalo? Za 2 hodiny som sa vrátil z vizity a chcel som telefonovať, hľadal som mobil, nemadenie, som si ho založil, volal som si pevnou linkou, nič. Jasné. Vedel som, čo sa stalo, zahambil som sa. Lebo ja som nekradol, ale stal som sa spolupachateľ. Nedokázal, lebo urazíš ma. Dobre, ale nemôžeme slúžiť dvom pánom. Známemu, ktorý mi doniesol darček a tomu, kto nám odkázal v rámci etických pravidiel v
pre ľudstvo nepokradneš. Ja som zaprel odosielateľa doporučenia, ktoré sa dostalo k ľudstvu. Takže vtedy som sa už netrápil, nezlostil, viete, čo ja som sa hanbil. Ako som to mohol? A bol som preskúšaný. Znovu. Ten 3000-ový mobil som oželel. Bolo to tvrdé to naučenie. Netrápil som sa. Nebol som v strese trápenia. Nebol som v strese zlosti. Ani sebaľútosti. V pokore som to prijal. A bol som preskúšaný. O mesiac ešte prišiel. Vieš čo, Ivan, ešte som ti doniesol. Tak už som slušne, taktne, ale jasne som mu povedal, že nie. A prečo nie? On sa urazil. Potom pol roka, pokým ma nebol poznal na dvore nemocnice. Ale to už, lebo nedá sa slúžiť dvoma. A viete, keď si toto uvedomíme, napríklad v rôznych variáciách, dobre, idem do ďalšieho príkladu, z gastroenterologické ambulancie, kde sa pozerá do žalúdka, kde teta prichádza, lebo totiž trápenie ide smerom k zažívacím orgánom. Od pažeráka cez žalúdok, dvanástorník, tenké hrubé čepa, až po konečník. Dokonca od dutiny ústnej. Trápenie sa lokalizuje v týchto orgánoch. To sú tie rôzne ukazovatele, ako máme na palubnej doske auta či lietadla, ktoré nám ukazujú v našich orgánoch a ich poruchách, čo sa deje. Kde robíš chybu. Že ten prístroj doslova zničíš, ak neprestaneš robiť chybu. Chybu robíme v tom, že robíme to, čo nemáme, čo nie je v rámci etiky, čo je nie v rámci morálnych božích pravidiel. To nevymysleli ľudia. Veď len trošku som si ukradol. Neexistuje malá krádež, duchovná a veľká. Existuje len krádež. Máš v sebe vlastnosť, schopnosť kradnúť. Keď toto človeče pochopíš, takže prestáva trápenie, lebo v tom okamihu, ja sa k tej tete vrátim. Už som neuvažoval, keď mi ukradli to zrkadielko, bol anonymný zlodej. Ja som bol tiež pred rústevníkom anonymný zlodej. Ja som mal 2 roky času na to, aby som za nimi zašiel a povedal im, prepáčte, donesol som vám korunku, to je v poriadku, bolo by mi odpustené. V mojom záznamník by sa vyčistil. Ale ja som to nemal očistené. Tak musel prísť čistiaci prostriedok. Čo? No bolesť trápenia, citová bolesť trápenia, ktorá mi to mazala, už to tam nemám, ale my ľudia to nevieme a začneme sa trápiť. Chápete? Trápenie je kratučká duševná choroba. To už nám signalizuje, zle to riešiš človeče. Ak sa to nenaučíme, trápime sa dlhodobé, i keď nie s veľkou intenzitou, ale viete, že ak bude kvapkať voda na mramor, dlhú dobu aj do toho mramoru urobí dierku. Dlhodobé stresy, neschopnosť riešiť takéto situácie správnym vzorcom správania sa, urobia dierky do našich orgánov. A tak sa vraciam k tej tete, aby to malo istú kontinuitu. Prichádza teta, tu som vedel, trápenie, zožiera sa, so žalúdkom chodí po doktorov, vredy má. To ľudia vedia povedať. Tu musia byť 10 vredári, minimálne. Minimálne. Nie, netreba. To štatistika nepustí, je ešte viac. Takže teta, vred na žalúdku, krvácajúci, keď krvi tečaní, už nie človek nežije. To znamená krvácajúci vred, strápenia, na žalúdku ani žiť sa aj nechce. Tak už ja dávam cielené otázky. Nie, že ako vás bolí, prečo vás bolí, keď je to viac, keď menej, čo vám uľaví, čo vám robia lieky, už vám je lepšie, lebo to je bežná medicína. Doktori sa povypitujú, zistia, že to bude podozrenie na vred, požú prístup do žalúdka, áno, odhadol som to správne, potvrdil som si, je to tak, som spokojný so sebou, dám dobré lieky, teta príde za 6 týždňov, nemá žiadne ťažkosti. To bola prvá kapitola s tou tietou. Potom som prežil moje zrkadielko, začal som sa tomu už venovať inak. A keď prišla na budúce, už som sa nepýtal, ako boli, kde boli. Teta, keď sa vám to opakuje, vy sa musíte trápiť. No, kto by sa netrápil? Kto by sa netrápil? Takže
Ale citát, to musí být něco, co se opakuje. No, víte. To si mám starosti. Každý má jiný příběh, to může být syn, to může být manžel, soused, nadriadený, podriadený, kamarád, kamarádka. Vo vzťahoch. A nosím. Bolo to veľmi jednoduché. Teta, no má nepodareného syna. A už sa aj pomaly žiť kvôli nemu nechce. Ale, tak som sa len spýtal, lebo to je žatva. Predsa ten syn je žatva. Chápete? Následok je vždy žatva. Ona má život, to, čo nám položí na prežitie, kde sa nerozhodujeme, čo musíme príjmať. To je žatva. Každé prežitie, ktoré nám život prisúva, je žatva. No takže teta žne protivného, neporiadného, nepodareného syna. Takže jednoduchúčka otázka. Teta, a vaši rodičia s vami nemali trápenie? Jo, nezamyslela sa. Jo, aké veľké. Vtedy siala. Prišlo jej to za 25 či za 30 rokov. Od sejby k žatve. Ale čo si zaseješ, človeče, si musíš zožať. Ak si to nedala, z toho mu doplňujem. A keď to posúvame ešte do hlbšej úrovne, kde to všetko povstalo? Po chvíli, keď nedodržala jedno z doporučených etických pravidiel. Cti otca i matku. Pretože ho nerešpektovala, ale máme slobodu vôle, nemusíme rešpektovať, ako chceme. Tak to musí prísť. Ale keď toto vie, keď toto, tento vzorec, toto pravidlo už vieme, že podľa zákona, tie etické pravidlá sú legislatívne vyhlášky, dodržujte ich a v zákone si neublížite. Ak ich nedodržíte, príde ublíženie, ktoré vám to vyrovná, vyčistí, ale my to nechápeme. Takže ja vám hovorím o strese trápenia, ktorý za takých okolností teta v sebe zrejme prežila. To aj moja mama sa tak trápila. Ako som to mohla taká byť? A tam sa deje ten zázrak. Zázrak, viete v čom? Že v tom okamihu, pri každom trápení, nemáme uvažovať o tom, kto nám ublížil. Ale obrátiť sa hneď k sebe samému. Ukradli mi zrkadielko. To som ja bol taký, teta, syn, to som ja bola taká voči mame. Už sa nevenujeme tomu vinníkovi, ale sebe samému. Odťahujeme sa od neho v myšlienkach k sebe samému. Pochopili sme, kde sme my urobili chybu. Odťahujeme sa, nedržíme tými duševnými ručičkami, čo si to vyviedol, púšťame sa. Slovenčina má to krásne vyjadrenia. Odťahujeme, púšťame. Odpustenie nie je to naučené. Odpúšťajte si, tak to má byť. Dobre, ja mu odpustím, ale ja mu to nikdy nezabudnem. To nemôže byť odpustenie, chápete to? To je úplne inak. Toto je odpustenie. Ja sa mám v tom filme života, životný film, vidieť. Viete, stretnete milého, čo ja viem, predavača v obchode, To sme my, milí voči ľuďom, ktorí za nami chodia. Stretieme protivného úradníka v nejakej inštitúcii, no to som ja protivný. Chápete? Život je stále o mne. Predstavte si, že život je film. Život je film. V tom máme úlohu scenaristov, ale aj hercov. Že scény si chystáme našimi rozhodnutiami. Ale oni nám neprichádzajú v rôznom poradí, prichádzajú stále. A podľa toho, čo hrajú dnes o mne, viem, aký som bol v minulosti. No, dobre, nebudem si namýšľať, ale cítite, že snažím sa vám dobrosrdečne, vážené dámy a páni, niečo vysvetliť, aby sa vám ľahšie žilo. Verte mi, že neverte následok. Žijete v následku. Vy ste všetci, ako ste tu, museli aspoň raz v živote niekomu niečo dobrosrdečne vysvetľovať, aby sa mu žilo ľahšie, v oblasti, ktorá je vám blízka. A tak si prežívate následok. To je o vás. To je o vás, chápete? Ja som sa rozhodol odovzdávať, ale mne raz niekto vysvetlí, keď mi bude treba, ale nerobím to kvôli tomu, to máme robiť. Nie, že idem robiť dobre, aby mi robili dobre. To je rozumové.
To musí ísť zo srdca. To musí ísť z lásky. Takže, chápete, a zrazu nebudeme mať vredy na žalúdku a na dvanástorníku. A je veľmi veľa. A sú tam pomocníci, ktorí to rozkriabú, aby to bolo ešte lepšie a ešte skôr. Helikobakter pylori, hlavne ak je tam veľa kyseliny, tak to urýchli všetko v dnešnej dobe. A 60% Slovákov má v žalúdku Helikobakter pylori, pretože varíme veľa, veľmi kyslú polievku, veľa kyseliny tvoríme a jemu to chutí. A tak robí to, čo robí. My chceme zničiť Helikobakter, aby neboli vredy na konci žalúdka v dvanástorníku. Dobre, zničme, ale prestaňme sa trápiť a zlostiť. Vymáhaj o zlosti. Lebo ešte raz, trápenie môže raz preždy odísť, keď si uvedomíme, že život sú len rozhodnutia a prežívania následkov. Všetko, čo prežívame, je následok mojich rozhodnutí z minulosti. Viete, ktoré je najdôležitejšie rozhodnutie, ktoré v živote urobíme? Rozhodnutie o vstupe do manželstva. Teraz nehovoríme o duchovnom raste, o z praktických bežných životných rozhodnutí, pretože z tohto jediného rozhodnutia. Viete, koľko následkov príjme dennodenne. A dá sa urobiť správne, keď vieme zase podľa štatistík, že polovička manželstiev sa na Slovensku v súčasnej dobe rozvádza a tá druhá polovička, no, žije tak. Tak, nemá odvahu, ale kde pôjdem, keď už mám 45 rokov, kde pôjdem bývať, si povie žena, no tak, žijú tak nejak. A by sa to aj v inom, že sme mladí ľudia, prežijú niekoľko neevidovaných manželstiev. Hľadajú, nevedia ako na to, nemyslia to zle, ani nevychádza to nejak. Viete, ako sa dá to rozhodnutie urobiť bez chyby? Pretože to je veľmi dôležité. Z toho plynie veľa trápenia, zlosti, smútku, žiaru, nešťastia ako reakcie, keby bol inakší, ako by nám spolu dobre bolo. Ale on je taký, aký je. On je taký, aký je. Kto si vyberá manžela? Ako vzniká manželstvo, že muži sa snažia získať ženu, ale ktorú získajú len tú, ktorá to odsúhlasí. Pozor, tu nejde. Ja hovorím o fyzickom vzťahu, že vôbec dovolím mu priblížiť sa. Vy ženy rozhodujete o tom. Vy na šírku ulice viešte vyslať signál bezslovný. Máš šancu, niekedy si sa na kolomáč rozhľadal. A muž to vníma. A povedal, no tak čo. Ide ďalej. Ide ďalej. Teda vzťah zakladáte vy ženy. A ja som sa na to spýtoval veľmi veľké množstva žien. A skoro všetky. Výnimočne boli snáď nejaké. Vy ste nepočuli ten hlások svedomia? Keď ste išli do toho vzťahu, on vám to signalizoval hneď. Anča, nechoď do toho, to nebude dobre. Anča. On sa zmení, ja ho zmením, deti ho zmenia. Máte asi podľa úsmevu a smiechu asi skúsenosti z tá časť má. Takže nezmeníte nikoho. Ale máte šancu, ak ten hlások počúvate, vybrať si toho práve. Potom je to radosť žiť. Čeština má na to pekný výraz. Vedvou se to táhne líp. Ale je to prosté a jednoduché. Tým, ktorým sa to nevydarilo, spustite si ten záznamníček hlásku svedomia. On to hovorí. To mi vravilo veľa, že išla som na radnicu hore schodami. Do mne doslova volalo, choď preč, to zle dopadne. No čo som už mal? Ja som ju mal odísť. No bol by rozruch po týždni, že odišla spred oltára z radnice a za dva týždne by sa na to bolo zabudlo, bol by mimo pokoj. Viete, veľa problémov je v rodinách, okolíkmi v rodinách. To ma napadá skôr taká úsmevná príhoda, ideme z nemocnice domov, a, lebo ženy často trpia kvôli tomu, že manžel popíja, ale oni to vedeli. Predsa do toho šli. Takže vidíme, ako pred nemocnicou ide muž, taký známy, ktorý si rád popíjal, vo fúriku, ako v pracovnom nástroji. Oni zbierali papier, fľaše, železo, odnášali do zbierných súrovín, ktoré sú za nemocnicou. A
a on si ju v tom fúriku viezol. To bolo obrá... No, viete, to... aj ona mala vypité, ale ležala vo fúriku a viezol si to. Oni vychádzali krásne, oni si rozumeli, oni bolo spolu dobre. Len ona zomrela 43 ročná, ona si 40, o 2 roky za tým. Bolo to pre nich prospešné? Áno. Oni si zrejme v tej záverečnej fáze uvedomili, že to nebolo dobré, že mohli žiť inak. Každý máme toho svojho, každý, na doplnenie. Dokonca ich máme niekoľko. Dokonca ich máme niekoľko. A keď stretneme toho prvého, ostatní všetci vypadajú z hry. Pretože pravá láska má v sebe absolútnu vernosť. Tí druhí sú tomu príslušnému, či môže byť sympatický, ale nič viac. Láska je absolútna vernosť a predsa lásku nevieme žiť. Sú tie tu väčšina žien. Láska to nie je vťah muža, žena, rodiča, deti. To je človek a človek, ktorýkoľvek, človek a zviera, človek a príroda. Ale keď sme dokázali žiť v láske, nebudeme chorí. A my v lásku žiť nevieme. Dôkaz je o tom v medicíne v tom, že polovička z nás ľudí odchádza na srdcovo-cievne a mozgové príhody predčasne. Srdce symbol lásky. Nevieme žiť lásku. Jedna štvrtina a trendami jedna tretina ľudí bude odchádzať na nádorové ochorenie. Ak je nás tu, povedzme 100, takže je jasné, že 50, ak sa nezmeníme, pôjde na srdcovo-cievne mozgové ochorenie, 33 na nádorové. Z toho ide hrôzália. Tu sa dajú dať návody, ako nemusíme odísť. Choroba na nás má upozorniť na to, že robíme niekde chybu. Ak sa zmeníme, je to v poriadku. Choroba. Je to slovenské slovo, ale my sme mali aj iné slovo. Nemoc. Nie? Moc. Nemá silu, nemá moc už žiť ďalej. Musí ísť do postele, my ho liečíme. Ale zároveň by sme mali viesť vedome k zamysleniu, kde robí chybu, prečo ochorel. Boli sme nedôslední. Slovenčinári povedali nemoc, to je české slovo. My máme chorobu. No dobré, ale boli sme nedôslední v tom, že ostali nám nemocnice. Nemáme chorobnice. To slovo nemoc, to by s tým bolo lepšie. Ale Rusi majú bolesť, bolnice. Takže... tej nemohúcnosti je sa treba zamyslieť, prečo som ochorel. Keď ideme k tej láske, najlepšie sa to predsa len vysvetľuje na vzťahu muža a ženy. Vážené, predstavte si toho vášho, viete ktorého, že vám vyznáva lásku. Môže to vykonať v dvoch verziách. Jedna verzia, mám ťa rád, si moja najdrahšia, nikomu to nedá. Keď muž do toho vie vložiť hlas, to zatrasie to dušičku. To je jedna verzia. A druhá. Mám ťa rád, som šťastný, že môžem byť tvoj. A urobím všetko pre teba, aby si bola šťastná. Čo vám hovorí cit? To prvé, či to druhé? Mám ťa rád, si moja najdrahšia, nikomu ťa nedám. Alebo to druhé. Mám ťa rád, som šťastný, že môžem byť tvoja, robím všetko pre teba, aby si bola šťastná. Vyberte sa. Druhé. Kúčim, predám to druhé. No a je v tom jedno i druhé, ale pozor. To prvé je sebecké, si moja, ťahám k sebe, beriem. Som ja ten, keď môžeš byť šťastná, čo máš doktora, primára, čo by si chcel ešte viacej. Chápete, že to je brať k sebe. Si moja najdrahšia, nikomu ťa nedám. Si najkrajší kus nábytku v mojom byte. Tvoj majetok. To je sebecké. Pán doktor, ale už od samého začiatku to máme takto nastavené. No ale to sa musíme odnaučiť. Ale stojíme pred oltárom a mňa sa pýtam, berieš si tú prítomnú? Áno, to treba, tam to musí byť nová doba, musí doniesť úplne všetko nové. Tú prítomná, beriete sa do manžela? Nie. Chcete sa stať manželkou? Dávate sa tú prítomnú. No takže to je chybné. Áno, že to treba, uvedomujete si ešte raz, to prvé sebecké. To druhé, ja odovzdávam seba tebe, aby si nikdy neľutovala, že si sa za mňa vydala. Nie som dokonalý, ale budem sa snažiť, aby si nikdy neľutoval. To platí naopak, pochopiteľne. Toto, keď sa naučíme, to je jeden zo základov života.
Láska totiž vždy len dáva, nikdy neberie. Už a podľa zákona, čo dáš, sa ti mnohonásobne vráti. A chceš byť milovaný, miluj. Nechci byť milovaný, ale musíš urobiť všetko preto, aby tá milovaná bytosť, ktorú máš pred sebou, bola šťastná. Pritom treba si uvedomiť v rôznych formách lásky, že láska nedáva to, čo ten druhý chce, ale to, čo mu prospieva. Skúste si to uložiť. Láska nedáva tomu druhému, čo on chce. Bo to je potom podmienková láska. Ak vám máš rád, tak mi kúpiš kožuch za 10 000. Nie, to nie je tak. Že, keď to poviem inak, že prísna mama svojej dcérenke povie, keď je vonku mráz, v týchto šatočkách ťa nepustím, bo by si prechladla. Malá rumácka, ale láskavá mama v prísnosti, ktorá ju ochraňuje, ktorá ju prospieva, jej to nedovolí. Takže nedávame druhému to, čo on chce a čo mu prospieva, keď to poviem inde, v inom prevedení. Idem ku kamarátovi, ktorý si zlomil nohu, aj to fajčiar. On by bol rád, keby som mu doniesol balíček dobrých cigariet. Ale ja ho mám rád a mu doniesiem kilo jablok. Chápete? Že toto treba vycítiť, ale skúste si predstaviť, no dobre, skúste si to predstaviť, že idem byť taká k tomu, koho mám rada. Že idem žiť tak, aby nikdy neľutoval, že sa so mnou oženil. Pre mužov naopak. Bolo by nám spolu dobre. A to treba preniesť. Kto skutočne má niekoho rád, žije v naladení lásky. V súlade. V súlade s láskou a je to infekčné. On všetky deje, potom žije v láske. A to, čo v láske dá do života, sa mu vracia tak, že sa z toho teší. Radosť ešte nikomu neublížila. Ale od žiaľu mu srdce puklo. A od zlosti ho porazilo. Tie negatíva, chápete? Lebo to je princíp. A toto, kým nezvládneme, nemáme šancu akýmikoľvek liekmi, akýmikoľvek postupmi zmeniť to, čo sa deje. Môžeme robiť, čo len chceme, môžeme vymýšľať, akékoľvek chceme lieky. Nedá sa to zvládnuť. Dá sa to deťom ukázať vzorom. Dobre, sme aj označkovaní. My v mene máme zapísaný svoj osud, čo sa máme učiť tu a teraz. Ja som bol napríklad označkovaný účkom. Tu musí byť 20 účkárov minimálne, čo majú v mene alebo v priezvisku U aj viac. Čo to znamená? To je signál. Nebudeme to rozoberať, to len tak na okraj toho, že je to aj oznámené nám, ty sa musíš učiť láske. My sme si dneska s pánom magistrom o tom rozprávali, že výsostne pre mňa, to som pochopil až v 50-ke, že ten znak tam mám, lebo som o tom nevedel, že to znamená niečo také. Vaša rodina mužského pokolenia je označená týmto spôsobom, že má sa naučiť žiť v správnej láske. Ale miluj svojho blížneho ako seba samého, aj seba. Prečo to vrajím, že poďme, môj otec zomeral 50 a nevedel, či na infarkt. Bol to veľmi dobrosrdečný človek, ale nežil v láske voči svojmu telu. Fajčil. Poškodzoval nástroj, ten najdôležitejší, ktorý dostal do tejto školy života. Jeho brat zomeral 42-ročný s cigaretou v ruke. Môj starý otec, ktorého som ani nepoznal, zomeral 42-ročný. Ja som ich trošku preskočil, mám 69, ale s tým účkom som sa narodil. Ale môj dobrosrdečný otec ma naučil inému typu lásky, keď som mal 6 rokov. V príklade, ktorý je tak inštruktívny, dobre, boli sme v dedinke za Nízkymi Tatrami, odkiaľ pochádzala moja mama, a jej sestra bola v záhrade, dala mi zväzok mrkvy, rozdiel deťom. Bolo tam zo 6 detí, rozdielil som mrkvy, ostali len dve. Jedna veľká a jedna malá. Už vtedy mi ten hlasok povedal, tú veľkú daj Evke. Neváhal, dal som. Evka, 3,5-ročná, soplík pod nosom. To doteraz vidím ten obrázok. Dal som jej tú veľkú a začal som hliskať tú malú. Mohol som si nechať tú veľkú. Začal som sám so sebou takto si rozprávať. A vtedy sa to stalo. Otec bol na blízko a videl ma. Prišiel za mnou a pohľadil ma po hlave. Teším sa, že si to takto rozdelil. To mi ostalo to,
na celý život. To on už mal za sebou, odovzdal mi to v príklade a ostalo to pre mňa. To druhé som sa možno musel ešte dosť dlho učiť v to vzťahoch iného typu. Nie o mrkvách, ale viete, keď to človek raz pochopí, raz zistí, že to nemôže inak. Že to treba tak a nejak inak. A pokiaľ by sme toto dokázali, srdcovo-cievne ochorenia nebudú. Pretože náš rozum nám našepkáva, toto bude výhodnejšie, toto takto. A to už nie je láska. A kde je láska, nemôže byť ani šťastie a zdravie. A my túžime po šťastí, ale šťastný môžeme byť len jedným jediným spôsobom. Pritom šťastie sa nedá kúpiť. A pritom ho môžeme mať zadarmo, koľko len chceme. Ale musíme sa sústrediť vedome na to, aby sme robili šťastnými ľudí okolo nás. To sa vracia. Šťastie nekúpime, ale takto ho môžeme k nemu prísť. A to ozdravuje celé naše telo. Je tu niekto, kto sa nikdy nezlostil? Nevidím, ale asi ani jedna ručka sa nezdvihla. Ani ženské jemné ručky sa nezdvihli. Poznáme dôverne zlosť, áno? Ja chcem, musím stále niečo chcieť. Aby ten oproti mne situáciu riešil tak, ako ja chcem, a nie ako on chce. Nemožný človek. Čo s ním? Chápek. A no veď áno, vidím, že ide sa rozhodnúť pre ženu. To dobré, aby sme videli nejaký príklad. Že kamarát Jano vyliezol na vysoký strom 10 metrov, lebo chcel. A teraz mi volá z hora, idem skočiť. Nevymýšľaj, veď sa dolámeš. Nie, ja som šikovný, ja sa po vetvách spustím. Nevymýšľaj, dolámeš sa. Tretíkrát nič. Komu nie rady, tomu nepomôcť. Ja som sa nezlostil v tomto prípade. Ja mu prísňa láskavo si s tou obavou o neho niečo hovorím, aby to nerobil. On to nechce zle, on sa nechce dolámať. On si myslí, že skutočne je tak šikovný. A nemôžeme mu brániť v slobode vôli. Dieťaťu môžeme zakázať, ale dospelému človeku nie. Môžeme mu len povedať svoj názor. Prísne, jasne, vysvetliac. Keď to nechce akceptovať, komu nie, rady tomu nie pomoci. On sa v tej chvíli poučil, lebo si zlomil nohu, že z tej výšky už nebude nikdy skákať. Rozhodnutia máme slobodné, ale následky sú mimo naše emócie. Následky sú vždy v zákone, ktorý je odvždy daný a bude prevždy. V tomto prípade v zákone gravitácie. Keď sa vrátim k tej zlosti, podobné situácie sa dajú riešiť aj zlosťou. Taký nemožný a tak ďalej. A slovný sprievod a s splanutím žlčovitým zlosti. Čo stúpa vtedy v krvi? Adrenalín. Ano? Citový stav sa vždy premieta do tela cez hormóny. V tomto prípade v zlosti cez adrenalín. Stupne mi tlak a môže ma v tej zlosti poraziť, alebo budem sa liečiť na vysoký krvný tlak, keď liečím zlosťou. Takéto situácie. Ale kde je chyba? Chyba je veľmi jednoducho odhaliteľná. Každý musíme niečo chcieť a v tej slobode chcenie sa učíme, čo je správne, čo nie. Aj cez boľačky zlomených nôh. My sa nemáme zlostiť. My sme všetci dostali do vena rovnakú slobodnú vôľu. Od koho? Nie od mami, nie od otca pozemského. My ako bytosti duchovno-duševného sveta dostali od stvoriteľa. Choďte a učte sa cez slobodu vôle, čo je dobré a čo dobré nie je. On nám ju neberie. Nechá nás skočiť z toho stromu. Ale my v zlosti sa snažíme obrať toho druhého o slobodu, ktorú dostal od neho. A porušujeme prvé morálne, etické doporučenie. Nebudeš mať iných okrem mňa. Tedy som sa postavil na jeho úroveň, dokonca vyššie. Berem to, čo on dal, aby sme sa mohli v slobode vôle, robiac aj chyby, učiť sa. Tam je koniec, za tým už nie je nič.
To ma vždy lákalo, čo je, kde je koniec. A zrazu vždy dôjdeme k morálnym pravidlám. Že ak to sa zlostí, porušuje prvé doporučenie, prvé prikázanie. To nie je zákon, pozor, to nie sú zákony. To sú dobré rady, etické rady, morál, aby sme si v zákone neublížili. Povedzme, sme brali cti otca i matku. Môžeš to porušiť, ale potom sa ti narodia také deti, že budeš trpieť veľmi, veľmi. A pochopiteľne má to ešte aj inú úroveň uvažovania. Chcel by som vám udostať to, že pozor, to za cti otca i matku. Málo. To je v prvom rade doporučenie pre rodičov. Tu ja si myslím, že väčšina rodičov. Je to doporučenie pre rodičov. Staň sa úctyhodným otcom a úctyhodnou matkou a potom si ťa dieťa má ctiť. Ale len môže, ale nemusí, je to na ňom. Malo by si ťa ctiť. Ak si úctyhodná matka, úctyhodný otec a porušia to, tak budú oni trpieť. Uvedomme si to, že neprebehneme cez to len tak, nepokradneš, veď aničko nekradne, pozor, dajú sa kradnúť aj myšlienky v vedeckých prácach. Ak rozprávame o niekom, kto nie je prítomný a nemôže sa brániť, a nerozprávame o ňom 100% pravdu, kradneme. Čo? Jeho česť. To je niekedy, nie, to je vždy horšie, ako keby niekomu 10 eur z peňaženky niekto zobral. Takže postupme vyššie, poznaní týchto morálnych doporučení, ktoré robia, dávajú základ všesvetovej etiky. Nemôže nikto nich dokonalejšie vymyslieť. To sa nedá. No, sú veriaci, neveriaci, taká cirkev, onaká cirkev. Každý človek vážený je veriaci. Neexistuje neveriaci človek. Neexistuje. A povedal ateista. Vezmeme si len jednoduchúčké matematické znaky. On neverí v nič. Viete, to si pamätáte. Minus, minus, dáva plus. On verí, že neexistuje nič, čo sa treba držať. On je sám zákonodárca. Chápete, že treba ich preskúmať do väčšej hĺbky tieto doporučenia, lebo ak sa nedodržujú, ak kradneš, budeš okradnutý. Ak si neverný, než nevernicu. A keď nie teraz, tak na budúce. Chápete? Takže tá účtovná kniha ide s nami. A človek, ktorý nič neurobil a zrazu sa mu stane niečo no strašné. A dokazateľne v tomto živote nič, ale to je predsa z minulosti. Dobre, napadá, keď už o tom hovoríme, že ako sa neutrápiť k smrti. Lebo to môže viesť, ak ma neviem zmeniť názor, mení sa to v nátor. A pozor, ako to postupuje. Trápim sa, ten žalúdok mi ako si najbližšia, je to najjednoduchšie v tomto rozprávaní. Ak sa trápim a zlostím, produkujem viacej kyseliny, vytvárajú sa vredy skôr na 12-tovníkom. Ak sa trápim, ale nie agresívnym typom, ale typom, oh, ja nešťastný, prečo mi toto len stvárajú tí ľudia? Ja sa snažím byť taký dobrý, začnú sa tvoriť vredy na žalúdku, netvorí sa ani viacej kyseliny, ale tých ochranných látok slizničných na sliznici žalúdka. Tých sa tvorí menej a tá normálna hladina kyseliny poškodzuje. Ale ide to úplne iným smerom. Ešte vás chcem naučiť jedno. Ako náhle prežijeme v sebe negatívny citový stav, my sme si zobrali vlastne len dva dneska. Trápenie, pozor, som chorý, ja mám akútnu trápitídu. A verte mi, že od akútnej trápitídy, to sú tie kvapky stresu na mramor môjho tela, keď s tým neprestanem, tak je len otázka času, kedy cez poškodenie sliznice, vriedok, veľký vred, vyliečený vred a opakovaný vred a chronický vred, to už je prekanceróza, to my doktori vieme, v žalúdku, nie 12-tovníku. A rakovina žalúdka. Od akútnej trápitídy, už viete, čo to je, moja reakcia na to, čo mi život priniesol,
ukázala mi mne film o mne zlodejovi. Ja som sa začal trápiť, miesto toho, aby som to prijal. Odťahol sa od nich k sebe, pustil, odpustil a tým všetko stres končí, prestalo kvapkať. Ak to neviem, tak sú tu jednotlivé kroky, už by sa to dalo dokázať. Ako sa mení, totiž každá naša buňka je naprogramovaná na nádor, aj na nádorov, ako možnosť. A keď neviem zareagovať na prvé upozornenia, prvotným je trápitý, teda, že som zareagoval trápením, to je slangové, tak aby to ostalo niekde v tom úsmevnom podvedomí, riedky, chronické vredy, rakovina. To je len čas. Nevieš sa to naučiť tak, že sa to pritvrdzuje. A keď to nevieš, tak musíš predčasne odísť, ideš na preškolenie, narodíš sa do rodiny, kde sa budú trápiť a uvidíš, ako ti mama zomre v 40-ke na rakovinu a videla si, že sa trápila a máš možnosť sa to odučiť rôznym spôsobom. Školenie, potvrdenie, ale pozor, človeče, nedostaneš mocnejší žalúdok. Dostaneš slabšiu sliznicu, ktorá v tom zmysle, že bude náchylnejšia na nádorové ochorenia. Ale keď sa nebudeš trápiť, ti vydrží do stovky. Ale ak sa budeš trápiť, tak budeš mať medzi rakovinou medzi 20 a 30. Čiže taká pekná odvíkačka. Áno, to je tvrdá odvíkačka. A nehovorím len, že si vymýšľam z praxe. Ja už robím toho času nie na internom oddelení, ale na oddelení dlhodobo chorých. Môj zástupca, nástupca, syn v gastroenterologickej ambulancii povedal minulý rok nevydané, neslýchané. Prečo? Odpovedal si otázky. Mala dve mladé ženy, jedna 23, jedna 24 ročné, kde nikto ani nepomyslel na takéto choroby. Neboli z nášho rajónu, jedna bola z nášho, druhá bola z Bystrického rajónu. Rakovina žalúdka, obidve zomreli do pol roka. Čo to znamená? To je strašné. Nie, aby ste, ak mám začo so žalúdkom, koniec, nie, nič také nechcem povedať. Ja vám dávam jasný návod, ako sa vyvarovať tieto choroby raz pre vždy. Nikdy nemôže ju dostať, kto vie. Prijať v pokore, dokonca s vďakou, to, čo život prináša. Aj tie utrpenia, lebo za moju krádež mi patrilo utrpenie bolesti, ktoré prišlo, čo ma zabolelo, keď ma ukradli, ale tou gumou utrpenia sa mi vymazal, urobil výmaz. Kápeť, už tam v tom mojom registri priestupkov, v mojom rováši som nemal nič. Ale keď to nevieme a reagujeme na toto trápením, my sa previňujeme proti milosti zákonov Tvorcu, kto nám pomohol a my začneme reptať. My s ním bojujeme tým trápením, čo si mi to život vyviedlo. On je život. Mne dobrému človeku. Mi pomohol, preto s vďakou. V pokore všetko sa užme prijímať, to, čo mu nemôžeme zabrániť. Keď viem, že ma chce niekto buchnúť palicou, tak sa budem brániť. A keď ma niekto znenadá, aký bachol, no tak to zabolelo, to je to utrpenie, ale nereagujme na to trápením. Okradli ma, utrpenie zabolilo však. To bolo vyrovnanie mojej viny, lebo aj tých rolníkov trošku zabolelo to, čo som vzal, i keď mali linku. Takže nereagujme trápením. A pretože to nevieme, že sa mi pomohlo a že to platí ten zákon, tak ideme od zníženie tvorby ochrany látok až po rakovinu len čas. A ten čas sa skracuje, všetko sa zrýchľuje, ako si všimáte. Všetko ako si rýchlejšie. Prežívame obrovské množstvo rôznych situácií. To môj starý otec bol raz v živote na Piave, bojoval, vrátil sa domov, raz bol v Bratislave, to bolo všetko. Ja som bol minulý týždeň v Prahe, predtým som bol v Karviné, teraz v Bratislave. On sa stretol so susedom, keď išiel na pole a večer so svojimi deťmi a dosť. Som stretol dnes večer s toľko. Chápete, takže všetko sa zrýchluje, kladú sa stále vyššie a vyššie nároky, ktoré môžeme zvládnuť len vtedy, ak duchovne. To je to krásne, čomu sa venujete, ideme smerom nahor. Lebo to zrýchlenie bude tak veľké, že ak to nebudeme vedieť, riešiť, tak sa utrápime veľmi rýchlo. Uzlostíme veľmi rýchlo. Ja robím vám teraz ešte na internej ambulancii teda ako predoperačné prípravy a nenájdete pomaly v dnešnej dobe ani mladého človeka, ktorý by nemal zvýšený tlak.
on reaguje zrejme buď zlosťou alebo strachom, problémami obličkovými v rodine, to je niekoľko typov vysokého krvného tlaku. A my užívame lieky, to sú lieky na doživotie. Nie, to sa dá riešiť inak. Povedať mu, kde robíš chybu a postupne lieky vysadzovať. Poznám ľudí, ktorí prestali užívať lieky aj na cukrovku, lebo sa im vysvetlil princíp. Prestali užívať lieky na reumatoidnú artritídu, lebo sa im vysvetlil princíp, ktorým sa zlepšili stavy nádorových ochorení. Takže to zrýchlenie je kvôli tomu, že nevedel si minule, to je znovu skúšaný žiak túto pri tabuli života, už na čo tu budeš, lebo to boli choroby nádorové 60-70 ročných, bežne teraz 40, 30, 25. To sú znovu reparáty so slabšími poistkami, pán magister. Viete, že sú poistky, viete chlapi, no 10 ampérové, 20, 30 ampérové. Keď sme prišli sem prvýkrát na tento svet, sme mali veľmi mocné poistky. Mohli sme kde čo stvárať, rýchlo sa to nevyjavilo. V tých chybách, myslím. Ale pri tých reparátoch 20, 10, 5 ampérové, pre túto oblasť. Ak to zvládneš, vydržia ti do stovky. Ale ak to nezvládneš, vypáži ich medzi 20 a 30. Pretože si nepoučiteľný v duchovných jednoduchých pravidlách. A ty sa domov do tej krajiny duchovnej blaženosti, do raja, môžeš dostať len, keď budeš vyučený po všetkom, čo je dobré a čo dobré nie je. Budem pokračovať ešte. Viete, čo tá moja vnúčka Lucia, no na čo to všetko je? Niečo som naznačil o menách. To mala 5 a 3 čtvrte. Potom prišla 8-ročná, snali kto učiť lyžovať. Ja som deťom vždy rozprával večer rozprávky. A v ten večer mi povedala, starký, nerozprávaj mi rozprávky. Porozprávaj mi o menách. Tak som je vražil, Lucia, ty si lux, lucis, svetielko, ty máš všade, kde priniesť, prichádzaš priniesť svetlo. Vieš, aj máš tam ú, budeš sa musieť učiť dávať druhým viac ako sebe, to je lásku. Zároveň Elko hovorí, že ty máš byť mocnou ženou, a nie v zmysle búchania pesťou, ale moc ženy spočíva v dôstojnosti, nežnosti, pôvabe. My si rozprávali takto. Čo je mama? Mama je Zuzana, otec je Martin, to je bojovník. Šimon je načúvajúci, on sa musí načúvať. Učiť načúvať hlások svedomia. Zaspala. A ráno mi vraví starký. Ja už viem, prečo sa musíme veľa razy narodiť. Vždy dostaneme iné meno. A vždy sa na čo naučíme. Na ten vek 8 rokov úplne stačí. Aj keď je to kuštiček inak, to meno nám označuje, že čo sa máme ešte doučiť. Čo ešte nevieme. A potom mala 13, to bolo pred 3 rokmi. Znovu, ale v lete tam bola, tak som sa aj pri večeri pýtal, no tak Lucia, no, na čo to všetko je? Bez váhania, viete, čo mi povedala? Starky, aby z nás vyrastli dobrí ľudia. Úplne v 13 rokoch stačí. Ale zároveň dala otázku, starky, a keď mám dve jablka, a jedno je veľké, ona má rada jablka, a druhé je malé, Šimonovi by som mala dať to veľké, no áno, joj, to ešte neviem. Tuto by som nadviazal. Keď ste spomínali ten váš príbeh o kukurici, tak mi preblísla taká myšlienka, čím to je, že ste rozpoznali tak jemný signál. Keď vidíme, že veľmi veľa ľudí o mnoho závažnejšie signály, ktoré dostávajú, nevidia, nepočujú. Učme sa, tu ešte náš cit, lebo my sme bytosti duchovné, žijú citom. Pozemský človek žije citom aj pocitmi, teda duch aj rozum. To je, rozum je nástroj, mozog je nástroj, pomocou ktorého tu sa orientujeme v tejto hmotnej, hrubohmotnej oblasti. On nie je zlý, ale má byť sluhom. Rozum, ktorý je produktom predného mozgu, má inteligentne uskutočniť to, čo pošepne hlas citu. Duch sa hlási práve cez hlások
svedomia, to, čo duch chce uskutočniť, nám oznamuje cez tieto kanály, dávajme na ne veľký pozor. Vždy ho, on sa nebude s nami hádať. Choďme to, vezmi dažník. Nechoď za neho. Ja zmením. Dobre, som ti povedal. Veľmi jemnúčko. V našom svete hluku výrazy prepočujeme ten hlasok. Táto inštitúcia má krásny názov, ticho. Učme sa žiť aj v tichu. Tam ten hlasok budeme oveľa výraznejšie počúvať. To sú tie doporučenia, keď večer deň končí. Preber si kľudne v tichu svojej izbičky, v svojom kútiku. Ráno, keď sa zobudíš, ešte je ticho. Priprav sa na ten deň. Viete, takže, čo mi to nie... Ja som prešťastný, že som začul ten hlások a začal som sa mu venovať. On vždy to predkladá v dobrom. My samozrejme sme bytosti duchovno-duševné, a že to je na nás vidieť, ako vo vnútri žijeme. Stačí pozrieť na naše vrásky. Viete, že zadný mozog je ten, ktorý prenáša. A všimnite si zmrzačenie nášho mozgu. Vo vývoji pozemského tela, ľudského, na začiatku tých prvotných ľudí bol predný mozog a zadný mozog boli rovnako veľké. V dnešnej dobe máme predný mozog, nazývame ho veľký, a zadný mozog nazývame ho malý. Je to hrozná obžaloba, to je viditeľný dedičný hriech, že my sme dali na rozum viac ako na cit. Rozum má len uskutočniť to, čo cítime. Nepociťujeme, pozor, je rozdiel medzi pocitom a citom. Pocity sa viažu k telesnosti, city k duchovnosti. Takže rozvíjali sme rozum a zanedbávali sme cit. Technicky sme vyspeli, ale už sme o tom dneska popoludne hovorili, inteligentne sa dá vraždiť. Ani ho nikdy nechytia. Má IQ 150. Už sa začína niečo hovoriť aj o inteligencii citovej. Ale pozor, stále sa to viaže k mozgu. Musíme to presunúť do inej štruktúry, ktorá prichádza, je tu a odchádza. Ten čas tu má múdrosť tráviť, nielen čím nakúpiť, čo uvariť, aký dom, aké auto, aká dovolenka, aký ešte koncert. To nie je zlé, ale to nie je to prvé. Prvé pracovať na sebe, a to sa teším, že je tu toľko mladých ľudí, žien i mužov, teším sa ešte viac, bo vy ženy ste citlivejšie, citovejšie. Rozvíjať poznanie duchovných pravidiel, začať podľa nich vedome žiť. My sme si vravili, to by to tak len predznačiť, možno sa to uskutoční. Dá sa presne podľa istých pravidiel vedieť, kto k nám príde, kto sa k nám narodí. Teda, že aký to bude ľudský duch, my podľa toho, ako sa správame, taký k nám prichádza. To ja by som chcel už učiť dievčatá, ktoré majú 10 rokov a viac. Že nie, aby už boli mamičkami, ale aby boli na to predpripravené. Že ako to jednoducho funguje, kto príde. Ako sa to dá doslova pripraviť a modelovať. Nie tváričku, teličko, ale kto v tom domčeku, to je domček, to nie som ja, to je moje autíčko, ktoré je dôležité, o ktoré sa treba starať. Ale ja som pán toho auta. A šofér, to je rozum. Ja mu mám dávať príkazy, čo má robiť. Takže to stojí za to vedieť to už v dnešnej dobe a vedome do toho vstupovať, lebo toho času už veľa nie je. A preto sú nádherné takéto stretnutia, kde sa to dá odovzdávať. Žiaľ, väčšina ľudstva sa venuje len telesnosti, bohatstvu, rozvíjaniu rozumu, ale zabúda na citový rozvoj. A som ja to neviem zdôvodniť prečo, som rád, že ma to oslovilo, niečo sa vo mne v tej chvíli udialo, nevidel som žiadne osvietenie, no proste zrazu a bolo to inak. A zrazu som začal vnímať ďalšie a ďalšie súvislosti a samozrejme toto sme sa neučili na medicíne.
tomu, čo hovorím, k tomu spoznávaniu tých zákonitostí, kde som si ja nevymyslel, tie tu sú. A tak, ako sme vravili, ja nemôžem nepovedať, odkiaľ som to získal v roku 1989, to začalo, je to koľko rokov, 25, čo som v Bratislave na námestí pri Kieve našiel v tej dobe ešte pred dnešnou revolúciou knihu, ktorá mi otvorila tieto vnútorné oči. A ja nemám žiadne jasnovidné dary, ale som spoznal zákony. Kto pozná zákony, vie predvídať. A podľa toho, čo sa stalo, vie zísť aj dozadu. My sme všetci svojím spôsobom proroci, keď poznáme zákony. Keď niekto vyskočí z 5 metrov, alebo je vo výške 5 metrov, umýva okna, práve daj si pozor, lebo spadneš, dolámeš sa, prorokujeme, lebo poznáme zákon gravitácie. Tak? Takže kniha, ktorá ma oslovila, sa volá Posolstvo Grálu o svetle pravdy od Abdurušina. To znie východne arabsky, ale jeho občanské meno bol Oskar Ernst Bernhard. Narodil sa v Nemecku. A to je kniha o 2000 stranách, ale že je tam celá medicína na tretej strane, som pochopil o niekoľkých rokoch, keď som opakovane čítal. Na tretej strane sú veľmi dôležité slova. Kto sa snaží o dobro. Čo je to dobro? Dobre je to, čo chcem, aby ľudia robili, nie? A čo nedobre je to, čo nechcem, aby my robili. To cítime všetci. Nerob druhému to, čo nechceš, aby robili druhý teba. Kto sa snaží o dobro, a to je dané v tých morálnych etických pravidlách. Kto sa snaží o dobro, slovičko nemusíme rozoberať, to cítime všetci, čo to je. A čistotu svojich myšlienok, pozor, sme hodnotení za naše myšlienky. V tom systéme celosvetového sledovania každého jedinca, ale nie špionážnymi službami, ale vôľou zákonom. Zákonom. My stvoriteľa nikdy neuvidíme. A my sme neustále v rukách jeho zákonov, do ktorých buď vstupujeme. Dobre alebo nedobre. To sa snaží o čistotu svojich myšlienok. Pojem čistota. Nejde o pojmovanie si telička, hlavičky, ručičiek. Čistý človek vo vnútri je ten, ktorý nikdy neublíži druhému človeku. Človeku, ktorý mu dôveruje. Nikdy ho nesklame. Za žiadnu osobnú výhodu to neurobí. To sú všetky prvky sebectva, pýchy, bokom. Láska vždy len dáva. Teda, kto v sebe nesie takéto čisté chcenie, chcenie nemusí mať slova. To je žiarenie. Keď sme naladení na lásku, to je ladenie, tak vzniká tlak cez zadný mozog na predný a vznikajú myšlienky lásky. Chápem ešte raz. Naše vnútro nerozpráva, ono žiarí vždy istým citovým stavom. A pokiaľ by sme sa dokázali naladiť na lásku, budú vždy tu len na tomto svete, lebo nemáme mozog. Myšlienky lásky, slova lásky, aj činy lásky. Teda neniem si od rána do večera, ja chcem byť naladený na lásku. Ja chcem byť naladený na lásku. To nie, to musí vzniknúť prirodzene tou čistou snahou o dobro. A keď s týmto vstupujem do života, to je, tomu sa dá povedať aj krp myšlienok. To citové chcenie je krp myšlienok. Podľa jeho žiarenia sa vytvárajú myšlienky istého typu. Kto je vo vnútri zlostný, bude mať myšlienky zlosti, slová zlosti, aj činy v zlosti. Človek v láske nikdy neurobí to, čo v zlosti. Takže tam je ten základ bezslovný. Psychológovia vedia, že my komunikujeme v dvoch tretinách neslovne. Vidieť to na nás. Keď je niekto zlostný po väčšine, je to aj znakom pevného presadzovania vôle. Mám vrázku tu, nosu také rovu. Kto tam má vrázku, to je človek vôľovo presadzujúci vždy svoju vôľu, po väčšine v dnešnej dobe v zlosti. Keď tak vidím dievčatko, ktoré je po ulici a ešte mladý
po 20 nemajú rast. To je tak, nad 30 sa začínajú tvoriť. Tak si myslím, no chlapci, pozor. Táto si vždy presadí to, čo bude chcieť. Dobre, ak vám vidíte, tak ja mám vrásky také. To viete, aké sú to po väčšine vrásky? Vrásky trápenia. To sú vrásky, ktoré ma usvedčujú z minulosti, že som nepoznal ten zákon. Vtedy krčíme čelo tak. Bývajú vrásky úsmevu. Viete, predstavte si panáčika, hlavička, očka, nožtek a nakreslíme ústočka od ducha k uchu. To je veselý, radostný panáčik, áno? Skúsme spustiť tie ústne kútiky nadol a už máme smutného panáčika. V našich tvárach to vidieť. Tou tvárou dávame hneď najavo, čo v nás sa deje. To pôsobí na naše okolie. To viete, že sa vraví, že manželia, ktorí sú dlhé roky spolu, sa začnú podobať. Prečo? Oni sa začnú podobať vráskami, ak žijú rovnakým citovým životom. Ak je každý iný, aj po 20-30 rokoch, každý si žije svoj citový život. Pes a pán sa podobajú. To ste už zistili. Pretože pes kopíruje nálady pána. Ak je pán poväčšine veselý, ten pes ako keby sa smial. Ak je pán zlostný, tak to psa stretnúť, vidíte, že aj pes je zlostný. Podľa psa môžete vedieť, aký je jeho pán. Pán doktor, ja navrhujem, aby sme dali teraz našim divákom pár minút na to, aby dobre, si po týchto myšlienkach, ktoré teraz ste hovorili, to celé v sebe na chvíľu spracovali. Ak niekto potrebuje na chvíľočku z hygienických dôvodov opustiť salu, tak vytvoríme na to priestor. Počítam tak 10 minút a potom by sme mali ešte zhruba 3 čtvrte hodiny na to, aby sme tu dali priestor aj na otázky. Dobre. Lebo cítim, že už ich je veľa pripravených. To, čo ste rozprávali doteraz, to je mnohé veci, jak keby som sedel na svojej prednášky. To je dobré. Ale povedané cez prizmu skúseností človeka, ktorý to zažil a cez ordinácie, cez pacientov, čo ja teda nemám možnosť v etikoterapeutickej praxi svojej, až tak, ako to máte vy. Takže je to veľmi, veľmi cenné pre mňa počúvať tie veci, ktorými potvrdzujete vlastne zároveň moju cestu. Povedali ste, keď sme sa stretli, že podobné si hľadá a ja v tej chvíli som to cítil. Že naše stretnutie nie je náhodné. A celý tento večer vlastne len potvrdzujete to, ako úžasným spôsobom rezonujeme, ako vidíme tie rezonancie tu za nami teraz na tom plátne. Ako úžasne tá moja duša ako sa naladila, ako hovoríte niečo, čo je môjim, môžem to odpísať aj podpísať okamžite. Takže videl som aj na tvárach mojich niektorých žiakov, sa usmievali, keď počuli tie vety od vás, teda za trošku iná. Takže ja navrhujem teraz tú prestavočku, pustíme si do pozadia. A budeme potom už 10 minút. A viem, že budú múdre otázky a že vy si pripravíte ďalšiu časť programu. Takže padlo viacero otázok, ktoré ľudia mi kladli otázky, aby som sa opýtal a veľmi zaujala tá typológia písmen v mene. Viem, že to je zložitejší systém, takže možno, aby tie otázky sme prišli, tak možno keď ste im sa tu... Ja aspoň v krátkosti, viete, lebo to by znamenalo celú 2-3 hodinovú... To urobíme špeciálne na túto prednášku. I keď, viete, treba mať isté oboznámenie o tom, ale netreba robiť vždy nejaké definitívne závery, lebo človek to môže posunúť do nesprávnej polohy. Ale tie písmenka sú trojakého druhu. Sú tzv. Svetlé, ktoré prinášajú pomoci zhora pre nás ľudí, aby sme obstáli. K ním patria písmenko A, to dodáva, to je sila, ale tá neutrálna. Je tú silu sa máme naučiť správne používať. Sila nie je ani dobrá, ani zlá. Ako ju použijeme, tak bude. Elektrina v zásuvke nie je dobrá, nie je zlá. Môžeme na nej uvariť vynikajúcu večeru, ale niekoho preženiem popraviť na elektrickom kresle. Ako chceš, ale si za to zodpovedný. Takže bude Ačko je pomoc sily. A ak to chceš v praxi, ak máš za úlohu to v praxi správne používať, tak tam máš Ečko. Ak to nevieš používať, tak tam máš Esko. Ale treba dať pozor na to, lebo to treba transformovať do nemčiny. A povedzme, ak má niekto, myslím si Zuzana, to je písané Susana v nemčine.
to musia, tie zvuky musia sedieť. Lebo ak napíšeme písmeno, písmeno je znak. Keď ho povieme nahlas, to je zvuk. Ak to preložíme do hudby, tak je to tón. Keď to presunieme do fyziky, tak je to frekvencia. Frekvenciu do matematiky je to číslica. Takže to chcem povedať, ja vám poviem tie negatívne, dobre? Každý z nás, málo takých, čo nemá ani jedno negatívne. Esko je sila, ktorú ešte nevieme správne používať. Rusnák, viem, o čom hovorím. Takže kto má v sebe S, ale aj Š, lebo Š treba v nemčine napísať ako S, H. To sú tri písmenka. S, C, H. Takže kto má v sebe esko, aj v tom ešku, prišiel na tento svet, aby sa naučil správne používať silu. Nevie to. To je jeho úloha. A silu ako môže používať nesprávne? Buď v zlosti tlačí, alebo ustupuje tam, kde ustúpiť nemá. Ja som, povedzme, to moje esko nesprávne použil vo chvíli, keď som povedal, dobre, polož to tam. A som nevedel brániť pravdu. Chápete? Takže to je o esku. Musí tu byť veľa eskárov. Povedz, pozor ešte jedno. Ženy treba v prvom rade hodnotiť bez toho ova. Lebo to je, tam treba otcov, meno otcov použiť. Meno otca. Takže to ova, lebo to, viete, čo znamená to ova? Každá žena slovanská, ktorá má ova, má nájsť pravú vieru, má sa správne naučiť žiť mocensky ako žena. A má správ a bude mať k tomu pomoc Božej síly. To je to ova, keď to preložíme. Takže esko som povedal. Potom je tu druhé, to je úžasné, keby ste vedeli, ako sa to dá rozpísať. Takže to je sila, po nemecky kraft. Potom je stvorenie. Tam je kvéčko, ale my nie sme stvoritelia, my len môžeme formovať. Čo sú kvéčkári, taký je to. Pravdepodobne tu nebude nikto s kvečkom. To je výnimočne okrem kvído, takých je veľmi málo. Takže tí musia sa naučiť správne formovať. Trojka je, to je ďalšie písmenko, to je, to si musím teraz predstaviť, je jednotka, dvojka, trojka je svetlo. Ale svetlo nemôže mať temné písmeno. Takže trojka neexistuje, štvorka je príroda, to takisto, ale potom je účko. Takže tu sme pri 5 z tých číslic. Účko, jak sme vrali, je nesprávne žitá láska. Účkárov tu musí byť minimálne 15, 20, 25, ktorí majú v sebe skryté účko. To je znakom toho, že človeče, ty si sa prišiel učiť, čo je pravá láska. Nevieš to, že ty to máš zvýraznené. Takí ľudia, povedzme, na dôvažoch, kde majú ani osmičky. Aj zuby o nás, čo si hovorí, aj ktorý zub je pokazený, hovorí, kde je chyba orgánová. Jednotky, dvojky sú obličky sú citové vzťahy a tak ďalej. Takže z toho sa dá čítať. Takže účkári, dbajme na to, aby sme to dotiahli do 100% žitia láske. Kto nemá osmičky, to sú zuby múdrosti, ale pozor, duchovnej múdrosti a signalizujú srdce. Osmičky sú osadci. Väčšina osmičiek vypadne už v mladosti. To sú akože nie stále zuby, sú to stále zuby, len nevieme stálo žiť v láske. Potom je ďalšie písmenko, je povedzme Z-ko, ale pozor, to je v nemčine C-čko, takže Zuzana sa nepíše ako Zuzana, ale Susana. Takže tam treba dávať pozor, preto neučme sa to tu, že nevie správne žiť vôľovo, v súlade s Božou vôľou. Očko nemá v sebe pevnú vieru, pravú, správnu. Všetci sme veriaci, ale pravda je len jedna. K pravde sme mohli dôjsť v všetkých tých náboženských schodíkoch východu, Laoce, Buddha, Krišna, Mohamed. Zvestovatelia to hovorili správne. Čo robili nasledovníci? No, zabiť inoverca je dobré. A pri to bolo pre všetkých povedané nezabíš. Takže je to úplne inak, ako bolo to za tých čias, keď to ľuďom prichádzalo. Je tu dvojité Včko. Ale pozor, to ová
německy by to nenapísal dvojité večko, tak to bude čítať ofa. Takže preto si treba dávať na to pozor, kde je, povedzme, vlasta, viera, ženy, tam treba napísať dvojité večko. To znamená, že musia sa učiť žiť správne ženskú moc. Ja mám Ivan, Nemec by čítal Ifan, tak tam treba napísať dvojité večko. Miroslav, stretol som jedného vonku, na konci treba napísať dvojité večko. Takže preto to má svoje akosi slabiny, aby sme to takto narýchlo rozoberali. To sú upozornenia Ivan, nevieš žiť správne mocenskú úlohu muža. Musíš sa to naučiť. To je tvoja úloha. Vladimír, to je takisto s dvojitým bečkom. To je tvoja úloha, Vladimír aj Ivan. Naučiť sa správne mocensky pôsobiť. To neznamená, že musí byť predseda vlády. Všetci sme, mocný muž znamená, je muž rytierských vlastností. Odvážny, smelý, chrániacich slabších, ochraňujúci pravdu. Ja som tú pravdu ešte zaprel, polož to tam. To nebol správne mocenský žijúci muž. Zase mocenský nesprávne žijúci je nútiaci všetkých, musí to byť tak. To treba veľmi jemne odsledovať. Je Y. Y je také písmenko, ktoré si zapamätáte. Bude tu zo 15 Y-istov, určite aj viac možno. Predstavte si písmenko Y. Stojí na jednej nôžke, ručky má takto smerom nahor. Dokreslite mu hlavičku, je to ľudský duch, ktorý je viazaný, je to duch, ktorý je uviazaný v mote. To je dobrý človek, ale musí mať niečo na vkladnej knižke, musí deťom niečo zabezpečiť, stará sa len o pozemské, nemá času zdvihnúť ruky nahor. To je skryté v Y. To sú tie ukazovatele, ktoré by sme mali. Znovu, ja nehovorím, že to je zlý človek, ktorý má účko, že je to zlý človek, ktorý má Y, alebo dvojité Včko, alebo Sko. Ten mu zdvihnutý prst, ty sa tomuto venuj. Lebo keď to nezvládneš, prídu choroby. Sko, po väčšine vysoký krvný tlak. Chápete, účko, prídu na teba upozornenia srdcových chorôb. Ale nemusí, ak sa to naučíš včas. A to by mali pochopiť rodičia, dobre. Ja som vám vravil krásny príklad o tom, ako ma otec naučil dávať. Mrkva. Áno, heslo mrkva. Pri potoku míte pod Jungvierom je tu jeden človek, ktorý vie, kde to je. To ostatné som... Ale naučil ma aj to, a to cez môjho syna, lebo otec môj, teda starý otec môjho syna, zomrel, keď mal 59, to mal Juraj, mal vtedy tam ešte dvojité, ale dva razy účko, Juraj Rusná. Takže, čo sa stalo starým, bol, no, ručky zomrel. Prečo bol chorý? Lebo fajčil. Od tej chvíle ten chlapec, ktorý vedeme, prišiel kvôli tomu, aby mne to zdôraznil, neznášal cigaretu. Ja som kde tu zapálil si, ja som nebol fajčiar, som bol len kazič cigaret, ale držal som cigaretu. Nebol som nikdy závislý na tom, ostatný, dobre, no. Ale keď to chlapča ma videlo, až ho triaslo v tej detskej rozhorčenosti, to nebola zlosť, to je spravodlivý hnev, to je niečo iné. Ako to môžeš? Budeš chorý a odídeš ako starký? Takže potom aj dcera prišla, ktorá presne takisto do toho tlačila. A raz išli sme k jednému známemu, bol to veľmi dobrý človek, ktorý tiež pofajčíval. Zas budeš u neho fajčiť, aj keď už som len kde tu. Nebude. Budeš. Neveríme ti. Nebude. Keď som sľúbil, nebudem. Takže fakt som si od tých čas nezobral, som mal 49 asi vtedy ani jednu. A predsa raz jednu. Viete, ako ma to mrzelo, že nevidel to nikto, len ja som o tom vedel, ale už nebudem mať čisté svedomie sám pred sebou. To je veľká buračka. A
a zobudil som sa. Tu poslednú cigaretu som vyfajčil v spaní. Viete, aký som bol šťastný, keď som sa zobudil, že nič sa nestalo, že neporušil som nič, dobre, fajn, že môžem povedať mojej dcere aj synovi, že som to dodržal. Takže my si máme možnosť pomáhať v rodinách v tomto smere. Takže už sme si povedali S-ko, U-čko, Y, O-čko. O je veľmi dôležité. Ako to povedať a nevystrašiť? O znamená viera. Nie ešte pravá viera. Pozor, nie náboženstvo, cirkev. Pravda. My máme hľadať pravdu. Začali sme vlastne tým. Cez všetkých náboženských zvestovateľov my mali sa stretnúť všetci na jednej ceste pravdy. Oni z východu inak, z juhu inak, zo západu inak, ale sme mali tam spoločne kráčať. Je doba, kedy už je to nutnosť. Už toho času na doučanie veľa nie. Všetko beží v elipsách. Mesiac okolo Zeme, Zem okolo Slnka, Slnko a tak ďalej. Ale aj celý vesmír beží v elipse, začiatok a protiažok. My sme už prešli protiažkom pred istou dobou. Vraciame sa už na druhú stranu, ale to bola doba, kedy sme sa to ľudia mali doučiť správne žiť. A čo sa týka viery, sme vravili, každý sme, máme vierovýznanie, aj ateisti. Ale pokiaľ by sme žili tú pravú vieru, pravdy správne, pravdy a lásky, lásky a pravdy, lebo v pravde vždy spravodlivá láska. To sa vedia pravda, ale láska, čistota, spravodlivosť. To úzko spolu súvisí. Keby sme to žili, budeme vždy šťastní. Ale my máme svoje názory. Toto je lepšie, toto je výhodnejšie, toto je správnejšie. Ja nechcem hovoriť o žiadnej cirkvi, ale viete, že ako vrátim sa o niečo dozadu, strik dozadu do filmu môjho života, ja som toto našiel ako ateista. Ja som aj vravel magistrovi, že ja som odišiel z v desiatich rokoch cirkvi. Určite dobre, v desiatich. Ešte aj za socializmu bolo povinné náboženstvo. Chodil som aj na nepovinné, ktoré bolo 4. triede do roku 54. A raz kňaz na mňa nakričal. To ma zabolelo, že som doma povedal, tam ja chodiť nebudem, tam sa kričí. To som podnesať. V 15. ja ako ateista som si povedal, že ak on je z istou vnútornou úctou, tak musí vidieť, že ja sa snažím poctivo a spravodlivo žiť. Ak sú mu bližší tí, čo chodia 3-krát do týždňa do kostola a nežijú, tak ja tomu nerozumiem. To bolo 15. Poctivo som hľadal. Žil som spravodlivo ako ateista a pochopil som v 45. keď som ho znovu dobrovoľne našiel, že poctivo žijúci ateista, ktorý žije spravodlivo, a o to sa snaží, je k nemu bližší ako dogmatický veriaci. Nechcem nikomu vstupovať do svojho vedomia. To je moja cesta. Tú cestu som našiel a viem, že som si na nej istý, že cesta je správna, len ja občas sa môžem potknúť ešte napriek tomu. Ale čím viac vieme, tým sme viacej zodpovední. A tým tvrdšie život i v chorobách voči nám pristupuje. Viete, predstavte si, že prišli sme sem prvýkrát, nevedeli sme z duchovného predmetu nič, ale sme mali dar vycíťovania. To je potlačený rozumom. A my sa máme dostať, ja si to takto pomôžem, sem hore. Každé žitie nás má posunúť vyššie, až dosiahnuť vrchol a už sem nemusíme. Splnili sme svoju úlohu, niekto na 2 razy, niekto na 3 razy, niekto na 50 razy, niekto nikdy. Ale pozor, keď si to urobíte, ten pravouhlý trojuholník takto, čo si zaseješ, v tejto úrovni si musíš zožať, sa ti vráti za takúto dobu a dostaneš takúto ranu. Ale keď presne to isté urobíš tu, sa ti to vráti takto rýchlo a dostaneš za to isté takúto ranu. Keď dva robia to isté, to pozor, nikdy nehodnoťme podľa druhých. A ten druhý,
čo sa týka mňa. Ja som individuálne buď tu, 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 alebo tu. Keď som krok pod vrcholom a urobím chybu, okamžite, prudká rana, bo som nebol za vrcholom. V praxi môjho života. Vyrastol som medzi vysokými a nízkymi Tatrami, robil som 4-storočie vojenskej službe. Boli sme s deťmi pred asi 8-9 roky pod Kryváňom na takej lúke na Podbansku a videl som tam skupinku zahraničných turistov a videl som, že nevedia žívať. Predstavte si, pán magister, napadla ma myšlienka. Ja vám ukážem, ako sa žije. V tom okamihu, ako som si to pomyslel, v oblasti nebyť pyšný som bol vysoko, veľmi vysoko, ale ako som si to pomyslel, zakopol som špičkou lyže a okamžite som šiel k zemi a padol som pred tou skupinkou zahraničných lyžiarov a ukázal som im, ako sa lyžuje. Ako som vyletel do vzduchu, ja som vedel, čo sa stalo, ale už som sa rozhodol pomyslieť. Vo mne bolo ešte zrnko pýchy. To ma viedlo k tejto myšlienke a život mi to dal okamžite, nie o 2 roky, nie v budúcom živote, prakticky v tej istej sekunde. Teda chápete, že čím viac vieme, tým je viac zodpovedný. V tejto úrovni, keď niekto urobí chybu, zabije skobu do skaly vo výške horolezec 2 metrov, padá z 2 metrov. A keď i tú istú chybu urobí vo výške 500 metrov, chyba je taká istá, sle zabitá skoba, padá z 500 metrov. Komu bolo viacej dané, o toho je aj viac požadované. A odkaz znie aj o myšlienkach už pred 2000 rokov. Keď pomyslíš na majetok iného, teda chceš ho ukradnúť, radšej si ruku odtni, lebo už si zhrešil. To je odkaz pred 2000 rokov. Iný odkaz, len pre mužov. Keď pomyslíš na ženu iného a chceš ju mať, radšej si oko vylúpni, lebo už si zhrešil. No, povedzme si, koľko Slovákov by malo obe ruky a obe oči. Viete, podvedeným dámam teraz napadlo niečo iné odťať. Ale viete, koľko jednuchov by behalo po Slovensku. Takže viete, že vrátim sa k tej môjmu pádu. Ja som vedel, čo sa stalo, keď som vyletel do vzduchu, ale už sa nedalo nič robiť. Rozhodol som sa podľa zákona, som musel pýcha predchádza pád. To som si uvedomil vo vzduchu. Lyže mi vypli, dopadol som, s nohami sa mi nič nestalo, dopadol som na moje ľavé rameno, ktoré ma pol druhá ruka poborievalo pri istých pohyboch. Mi pripomínalo, nezabudni, nezabudni, ty čo to vieš, ľuďom to vravíš, ako ťa to vôbec ešte mohlo napadnúť? Ty si v sebe ešte mal zrnko pýchy, preč s tým? Hľadaj opak, pokoru. Ako riešite výčitku? Výčitky iným? Ľudia? Aj sebe. Sebe samému? No takto. Poviem si, prežijem, áno, padlo to, chcem, aby to padlo na úrodnú pôdu, ale pozor, my nemáme ani seba znehodnocovať, áno, máme si uvedomiť, choroba je takáto, má viesť k tomu, že urobil som chybu, chcem sa zmeniť. Nevrátiť, ja už nechcem byť pyšný, ja chcem byť pokorný. To nás má viesť k novému postoju a na ňom pracovať. Prosiť o to, ale no je to tak, že ak prosíme, dostaneme aj skúšku. Jednoducho, dobre, idem znovu do práce, to je z práce, nie od pacientov. Pred dverami je mladá žena, ktorá už odo mňa tá, čo chce. Ani kľúčik ešte nedám do dverí. Pani slečna, posaďte sa, potom to vybavíme. Tón reči. V papieri by to bolo inak. Povedal slečna, posaďte sa, potom to vybavíme. Spisovateľ musí vždy doplniť emocionálny stav, lebo inak je to o ničom. A viete, že potom som išiel vonku, chcela len razítko, išla do Košíc na jednu kliniku, na cestovnú akosi potvrdenku. Potom som ošiel dnúť, že čo ma rozčúrilo, to je rada na tej dievčine. No je netrpezlivosť. Ale čo ma rozčúri na druhom, to je moja chyba. To je systém zrkadla. Takže ja som zrejme netrpezlivý. Ja som sa v tej dobe hodnotil, že som taká jednotka netrpezlivosti. Ak máme škálu od 1 do 10, to je najväčší netrpezlivec, nulový, to už je trpezlivý.
Ja som bol taká jednotka, no je tu možno dvojka. Ale zrazu sa to vyjavilo. Tá dievčina, život mi ju poslal, aby mi ukázala, aký som. A potom ešte dačo chcela, viem, že choďte za pani doktorkou tou a tou, tá vám to vybaví. A potom tá doktorka prišla za mnou, tá ženská tu od rána všetkých otravuje. Takže tá dievčina bola taká peťka netrpezlivosti. Tá moja kolegyňa to bola sedmička. Vždy na vizite prišla za mnou a dobre, že ma za rukám netrvá. Takže peťka podráždila aj jednotku, aj sedmičku. Ja som si z toho zobral ponaučenie, že prišla ti oznámiť, že musíš ešte pracovať na trpezlivosti. Lebo neexistuje veľká chyba v duchovnom a malá. Existuje len chyba v zmysle povahy ešte. Máš v sebe zrkanie trpezlivosti a tie môžu kedykoľvek vykvitnúť v celú makolicu. Je teraz obrovské posilnenie energetické všetkých našich vlastností. Takže, ale keď som si to povedal, išiel som do mesta a musel som byť 10. v rade, keď som išiel niečo nakupovať. No, tak máš skúšku. Takže zvládneš, čo ti to nezvládneš. Ja som životu potom poďakoval za tú dievčinu, lebo ešte raz, ten systém zrkadla platí pre nás všetkých. A títo ľudia, ktorí sú pre nás nepríjemní, sú pre nás veľmi dôležití. Ja ich volám skúšobní komisári. Chcete si predstaviť v práci u susedov, už zás ide ten. Čo teraz? No, ale to je skúška. Aby som to dokázal správne, pritom láskavo a prísne zároveň, zvládnuť. Lebo ten človek, alebo podobný človek bude chodiť do tých čias, kým sa to nenaučí. A keby som odišiel do Tramtárie, do Južnej Austrálie, tam budem stretnem presne takové isté. Tomu sa nedá uniknúť, tomu neunikneme. Tak je to dokonale zariadené. Ďakujeme za nich. Ďakujem pekne. Niečo sme si uvedomili. Dáme príležitosť. Nech sa páči, aby som ešte doplnil, takže to očko, to je ešte. Odletel som k tomu bokom. O, znamená viera. Názor, svetonázor. Názor v riešení životných situácií. Ako to povedať? Znova nevystrašiť. Lebo kto nemá v sebe pevnú vieru, prežíva strach. Kto má v sebe strach, nemusí mať ani očko. Dono sa to tá deviatka dá spočítať ako 8 plus 1. Viete, duch a sila. To treba veľmi pozorne s tým pracovať. Kto je aj duchovne Y-ovi a má S-ko, aj tomu vyjde deviatka ako viera v súčte. Takže tých možností je viac. Takže bude mať strach. Bude mať strach. Očko hovorí o tom, že ak nenájdeš, bude sa to javiť strachom. Lebo kto má v sebe pevnú a pravú vieru, nemá strach z ničoho, čo sa týka seba samého. Keď uvidím vnúča na okraji priepasti iste, bude mať obavu. Ak vybuchne vedľa granát, zľaknem sa, ale ide o ten strach o prežitie. Hlavne seba samého, strach zo smrti. Ale zároveň to signalizuje ešte aj názorovosť. To sú ľudia, ktorí nevedia zmeniť postoj, názor. V istých situáciách, ktoré oni považujú ten svoj názor za správny, ale tým názorom škodia okoliu. Príklad. Dobre. Najčastejšie nádorové ochorenie u žien v súčasnej dobe na Slovensku, ale vôbec v Európe je rakovina prsníka. Je tu veľa žien. Ja vám chcem dať 100%, ale pozor, týka sa to aj mužom. Výnimočne. Lebo aj muži môžu mať rakovinu prsníka. Dávam vám 100% návod na to, ako nedostať rakovinu prsníka, pretože podľa štatistických pravdepodobností by tu v budúcnosti bol istý počet. Ak sú tu vyliečené, tak to môžu zhodnotiť, či hovorím pravdu. Rakovina prsníka a žena. Čoho symbolom je prsník? Do materskej starostlivosti o dieťa nosí ho na prsiach, chráni ho, dáva mu papať mliečko. Chráni ho v svojom objatí. To je správne. A ešte niečo predsa ma ešte napadlo, aby ste sa lepšie vžili do toho systému, ako to funguje. Po každom citovom záchveve sa ozývajú hormóny. Sme povedali, na zlostiš sa stúpa adrenalín. Žena, ktorá začína žiť mužským spôsobom, aktívne, rázne, chlapsky,
neniesie tú tú nežnosť, pôvab správania sa, to nie je krása fyzických proporcií. Tak pôvab je niečo, čo ide z očí ženy. Aj babička môže byť pôvabná. A ak začne sa žensky správať, začnú jej stúpať hladiny mužských hormónov, čo sa na nej javí. Začnú jej vypadávať vlasy mužským spôsobom. Objavuje sa pod nožtekom viac toho, čo dosia len muži. To vidieť. Začnú sa jej zužovať boky. Ubúdajú estrogény. Takže ešte raz, to je všeobecné, to platí. Každý citový záchvev ducha, to je žiarenie ducha, ktorý zachytí slnečná pleteň v mojom tele. To je viditeľná štruktúra. To sú vlákna nervové, tu ako slniečko v tejto oblasti, ako satelit, ako anténa to žiarenie zachytia a podľa frekvencie ten impuls prinesú príslušné žľaze z vnútornou sekréciou. Existujú aj tzv. Lokálne hormóny. Nepôjdeme do toho lepšie. Takže žena, ktorá, viete, poznáte príklad pseudogravidity? Sťah bola v druhom stave, ale nie je. Je to veľmi jednoduchý výsledok. To medicína berie ako fakt, napíše to do knih, existuje pseudogravidita. Býva to aj u feniek, u zvieratiek. Žena veľmi chce mať dieťatko, čaká každý mesiac, už si to predstavuje, židovo to vidí v obrazoch, prežíva to, brúško si hladká, ktoré ešte nemá. A čo sa stane? Prestane pravidelný mesačný cyklus? Začnú sa aj zväčšovať prsníky, dokonca aj brúško začne rásť. Ja som stretol dve ženy, ktoré mi povedali, ja som to dotiahla až do pôrodných bolestí, a to som dieťatko nemali. Tie hormóny kopírovali hormóny gravidity, ťarchvosti, správne po slovensky, a javilo sa to na ich tele. Vraciam sa k tomu príkladu ženského nádorového ochorenia zhubného prsníka. Adeptky podľa štatistik tu musia byť a ja vám dávam 100% recept, aby sa to nikdy nestalo, ak to dokážete. Symbol prsia chovať, strážiť, chrániť. Čestina má na to výraz chovati, nie chovať, nachovať, najesť, ale starať sa o. To je správne a tie hormóny postgravidárne, hlavne estrogény, sú v istej hladine. Ale po rôčku dvoch, dieťatko má ísť z rúk dolu, má ísť na zemičku, pobyte, ďalší rôčik vonku, na dvor, do sveta. Ale to sa aj stane, ale tá mama by ho stále najradšej v svojom vnútri, duševnom, držala takto. A ho upozornia, nerob toto, a rob toto, a toto, toto je dobré. Deťom to obyčajne lezie na nervy. Hlavne dcéra. Ale mama je taká. Ona je dobrá, starostlivá mama, ktorá chce mať všetko vo svojich rukách a starať sa o to 15, 20, 30 ročné dieťa. Aj 42 ročné dieťa, ako o svoje dieťa v náručí. Samozrejme, udržuje nesprávne, on má taký názor, ona má taký názor, toto verí, že toto je najlepšie. Uskutočňuje to v svojom citovom živote, veľa razy skryto, ale uskutočňuje a udržuje nesprávnu hladinu hormónov veľmi dlhú dobu. A tie hormóny, to je akýsi posol duše. No sa to zachytí na buňke, spustí vo vnútri tzv. Druhého posla, to je sú adenocykláza, guanocykláza, netrápme sa s biochémiou, ktorý spustí buňke charakteristický ako si vnútorný metabolický dej, ale keď to trvá neprimerane dlho, tak sa spúšťajú aj tzv. Tretie posly, medzi ktorý patrí aj proto-onkogén, ktorý spustí v buňke nádorový dej. Každá naša buňka môže byť nádorová. To je tam informačne dané, ak človek bude dlhodobo mať nesprávne názory, nesprávnu vieru. Ja to musím držať vo svojich rukách, neverím v tento život. Takže táto dobrá mama, keď to udržuje dlhú dobu, spustí ten posledný dej a objaví sa rakovina prsníka. Ale kde je chyba? To by bolo biochemicky, to by bolo vysvetlenie, ako to zastaviť, ako to zablokovať. Dávajú sa lieky, ktoré blokujú estrogény, dávajú sa cytostatika, dokonca sa uvažovalo preventívne v tých rodinách, kde je tu vyšší výskyt. Je tu možnosť odrezať prsník, aby nemohla mať rakovinu prsníka. No ale kam sme na to dostali? To sú úplne nesprávne postoje.
to nesprávne, neprirodzené, kde je podstata? Kde robí tá dobrá žena, ona to chce dobre? Ale je vždy dobré to, čo ja považujem za dobré? To je inak vo vôli Tvorcu. On nám dal slobodu vôle, znovu sa k tomu vraciam. Keby to dieťa, 5, 10, 15, 42 ročné, stále poslúchalo mamu, nikdy nevyrastie v samostatného človeka. Ona preberá úlohu zákonov života. Ona vstupuje do toho nesprávnym spôsobom, hoci v dobrom úmysle. Tak je upozornená takýmto spôsobom. Čiže včas odstaviť od prsia. Áno. A dôverovať životu. Ukázať tomu dieťaťu vzor, pretože pozor, ja to dieťa nezmením, ono ten ľudský duch v tom skryté telička je taký, aký je. Začne byť zodpovedný k dospelosti, ale nie len za telesnosť, ale za každú myšlienku, za každý záchvev, ako sme si tu vraveli. Ale nemôžem to držať vo svojich rukách, to nejde, to je nesprávne, to nie je dobré. A keď si to mamina myslí, že dobré je. A upozornená je týmto spôsobom. Áno, odstaviť, ukázať vzor a dôverovať životu. Nedôveruje životu, tvorcovi zákonu, ona by to robila lepšie. A keď si to nemyslí takto, ale v podstate to isté. A tak je upozornená týmto spôsobom. Kto toto pochopil, to stojí za to, ja napíšem o tom knižočku, to stojí za to. Môžeme si s istotou povedať, že ten človek, tá žena nebude mať rakovinu prsníka. Ja som človek, aj muž. Poznám jeden prípad z praxe, bola za mnou jedna lekárka, že jej otec zomrel, gynekolog, privá gynekolog je zomrel na rakovinu prsníka. Čiže či to nechytil. Ja som jej dal rovnú otázku, pani doktorka, a o koho sa váš otec staral ako o svoje, ako matka o svoje dieťa? Neváhala. Ona povedala, o môjho syna. Keď sa narodil, mi povedal, ty sa staraj mať ďalšie dieťa, toto bude moje dieťa. Jeho manželka zomrela, on prebral úlohu mami. A aj my muži tvoríme ženské hormóny, estrogény. A aj my muži máme malé prsné žľazy. A keď to bolo dlhodobo stimulované takýmto spôsobom, vyzeralo to 18 rokov. V 18 rokoch toho chlapca on zomrel na rakovinu prsníka. A potvrdila mi to aj u muža 100%. Sú ženy, ktoré nikdy nemali detičky. Oni si nájdu náhradné deti. Žena z oddelenia, asi niečo mala pod 60, nemala ani jeden prstník. Ale už sa to zastavilo. A vy ste sa takto starali o deti, ako som predpravil. Ja som nemala deti. A kto bol vašim dieťaťom? Moja mama a otec. Ja som deti nemala. Moje deti, až kým nezomerali, boli mama a otec. Deti zomerali, proces sa stavil v oboj strane, ale prišla oba prstníky. No takže, vidím k tomu očku a tým skončím, lebo by sme tu mohli byť do rána a nestihli by sme. Ano, už sa čas blíži. Nech sa páči ešte dačo ďalšie. Takže máme asi tak, pozerám, 3 minúty. Ano. 3 minúty, takže ja to celé v sebe tak spracovávam s Vicky Januškou, ktorou sme ako dramaturgičkou tohto divadla sa zamýšľali na tom, ako pôjde budúci rok, tak už som jej hovoril, ako sme sa spolu rozprávali hore, že toto nebude na jedno stretnutie. A nebudeme tu čakať až do budúca, takže... Nie, takže naznačujem, že aj s vašim súhlasom, ako ste mi už hovorili hore, že myslím si, že je tu veľký priestor, aby sme vytvorili platformu, aby sme sa stretli možno ešte raz, alebo aj viackrát. To je na vás. A to, čo za mimoriadne považujem, sú vaše praktické skúsenosti. To, že viete okamžite reagovať na príkladov z medicínskej praxe lekára skúseného a zároveň etikoterapeutickým prístupom, náhľadom vidieť tie vnútorné skryté sily v človeku a pomenovať ich veľmi jasne a zrozumiteľne, veľmi ľudským a prirodzeným spôsobom, to je snáď mimoriadne niečo, čo v našich končinách roky ďalekých je nevídané, neslýchané. Takže ja som veľmi vďačný, pán doktor, že ste prišli dneska medzi nás, že ste sa tu otvorili a že to bohatstvo obohatí by tento priestor o tie poklady, ktoré v sebe nesiete. Možno jednu teda otázku na záver, aby aj diváci mohli položiť, lebo tie, ktoré som tlmočil, boli cez prestávku pozbierané. Takže kto by chcel, tak naozaj takú meritóriu... Poslednú tým, ešte jednu. Aj máme tu mikrofón. Prosím? Či sa niekto nájde? Áno.
Nevadí, takže je toho tí informácie dosť vyčerpali. Ja vám naozaj veľmi pekne ďakujem a som rád, že ste vydržali. A že si myslím, že to je také vzájomné obohacovanie sa. Niečo si odovzdávame. Každý dáva aj príjma. Viete, ja vidím vaše oči, keď je pri tmie, že som rád, že v tých dušičkách je záblesk zamyslenia sa, záblesk radosti, spokojnosti, kde tu i smutku, teda prežívali ste, to je dobré. Ja som rád, že my sme už rozprávali s pánom magistrom, že ak by bol záujem, tak na budúci rok žena, muž, dieťa, rodina a zdravie. Bo to nás sa všetkých týka. Základom spoločnosti je rodina, o tom nemôžno pochybovať. A je tam veľmi veľa zákutí, do ktorých je možné vstúpiť z tohto pohľadu. Ja sa teším, že to padá na úrodnú pôdu. Je tu začiatok novej medicíny, spolupráci so všetkými, ktorí v tomto spolupracujú, či ako etikoterapeuti, z hľadiska skôr psychológie, ako lekári, ktorí do toho vidia, ako liečitelia, ktorí sú obdarovaní, ako akupunkturisti, akupresoristi, ako homeopati, o tom by sa dalo veľmi veľa rozprávať, lebo táto medicína naša klasická nie je zlá, ale potrebuje novú formu. Vrchol koruna ide cez pochopenie o tom, že sme bytosti duchovno-duševné. Ja som už raz naznačil, ale zopakujem, a to bude záver. A chcel by som ešte jedno. Naše stretnutie ukončíme. Viete, ako by som vás, o čo by som vás poprosil? Vytvorili ste tú krásnu atmosféru. Nerozbíme ju hlukom našich rúk. Chápete, že pre mňa je krásnou vďakou to, čo vidím vo vašich očiach. Rozíďme sa potichučky, odneste si to svoje, každý to svoje domov, snažme sa to žiť, tešme sa už od rána, čo zas budú hrať v mojom filme života o mne, to som ja od rána do večera. Choďme do toho života s radostným očakávaním a v pokore prijímajme s vďakou. A zároveň to ticho nech v tomto dome, tohto priestoru nás sprevádza v tým krásnym hlasom vnútra. Ten nech žije naplno, nech sa teší, nech možno aj trochu si povie, toto som mohol inak. A rozídeme sa potichučky zdôrazneným jednej jedinej vety z diela, ktoré mne otvorilo oči, pretože bez neho by som bol ničím. Ja som len tento hovorca, ktorý to prekladá do reči spojené s medicínou. Je to kniha zákonov. Posolstvo grálu vo svetle pravdy. Jedným z motívov, ktorý sa tam často opakuje, je to, s čím nemožno nesúhlasiť. A to bude koniec. A potom by som poprosil len spustiť nejakú zaujímavú hudbu. To platí pre nás všetkých. Udržuj krb svojich myšlienok čistý. Založíš mier. A budeš šťastný.